Počúvate podcast, ktorý vám prináša portál Refresher a sprevádzaním foodblogger Čojenko, čo som ja. Do podcastu si volám zaujímavých ľudí a potom sa rozprávame. Začneme o jedle a skončíme pri hocičom, na čo máme chuť. Ak máte radi náš podcast, baví vás to, čo robíme a tešíte sa na každú stredu na novú epizódu podcastu o jedle, príbehoch a emóciách, existuje spôsob, ako nás môžete podporiť a ešte tým aj získať. Na refresher.sk/plus použite promokód podcast, všetko veľkým, a okrem toho, že získate prístup k prémiovému obsahu na Refreshery, prvý mesiac predplatného získate za polovičnú cenu a vaše predplatné pomôže podcastu, aby sme pre vás mohli vyrábať ďalšie naložené časti. Kristýna Tormová nevyrába bezpečnostné dvere, nerepuje po lotyšsky a zatiaľ ešte neletela do vesmíru. Inak robí, alebo aspoň takedy robila, všetko ostatné. Predstavovať ju netreba, všetko, čo o nej ešte neviete, si zajtra vymyslí bulvár. Ja som tu teraz na to, aby som sa s ňou porozprával o jedle. Vítajte pri počúvaní podcastu a vítaj Kristýna v podcaste. Ďakujem veľmi pekne. Ja, snažil som sa napísať nejaký krátky pekne úvodník a musel som si pomôcť Wikipédiou, aby som náhodou na niečo nezabudol. A keď som si prečítal, že čo všetko si niekedy vo svojom živote robila a teraz stále robíš, aj plus nové veci, ktoré teraz robíš, tak mi z toho vychádzalo príliš veľa riadkov. Tak som to vyriešil takto. Dobre, čo máš nové? Dobre. Vieš čo, no veľmi sa teším, že si ma sem pozvala, lebo si to tak vážim. Ja ďakujem, že si prišla. A ja veľmi rada, lebo toto sú pre mňa také malé dovolenky z materskej dovolenky. No, materská je jednonásobná, ale deti sú už tri teda, deti hej? Deti sú už tri, hej, 2-7 ročné a 1 ročné dieťa. Mm. A je to také, že teraz mám obdobie, kedy sú dievčatá u svojho taťa na prázdninách, na týždeň až. Wow. A práve, že ja som taká, že neuau, že ja som s tými deťmi hrozne rada. A teraz, jak odišli, som si uvedomila, že som totálne vyhorená. Okay. Lebo vlastne oni od októbra boli doma. Uh-huh. A boli furt nejaké sople, potom korona a vlastne od októbra... Že ešte pred koronou teda, hej? Áno, že... oni, naozaj my sme boli od októbra... Vlastne, si mali vlastnú korunu. Možno... Lebo však sa hovorí, že korona to je od minulého leta, tak neboli ste v Číne predtým náhodou, že? Bohužiaľ, nie. Okay. Nie sme made in China. Ale je to teraz veľmi zaujímavé teda obdobie, lebo Peco, môj manžel, doháňa robotu, keďže sme boli odcestovaní dlho v lese. Si utiekla vlastne pred epidémiou, som počul. Utiekla, dokiaľ už nič nepoviem. Utiekla som pred epidémiou a pred debilmi. Aha. A ja som naraz, že sama s jedným dieťaťom. Wow. A som z toho úplne fascinovaná. Okay. Lebo vlastne treba si uvedomiť, že mám prvýkrát v živote len jedno dieťa. Uh-huh. Ja som nikdy jedno dieťa nemala. No inak? Teraz, wow. Vieš? Vlastne áno. No. Okay. Ja som mala hneď dve. Teda mala som jedno dieťa minútu. Ale vieš čo, som si to akože neužila. Ale bolo za rohom niekde. Alebo nie, tak. Druhé sa potom po tej minúte vynarodilo. Tak, tak to, ok. Nechápal by som, pardon. Vám nevadí, nevadí. Je nízky tlak, treba si nízky povedať. Nízky tlak, deň v robote za mnou. A takže tak, to mám nové, že som s tým taká zrelaxovaná. Tak to je super. Hej. Pokiaľ by som aj na tejto témy, neviem, že do akej miery máme cieľovku na toto stavanú. Co to žere? Že by sme, že, ale tak my sa vlastne môžeme potom venovať aj akože detskej strave a príkrmkom. Ty vlastne v tejto oblasti si taká akože tá influencerka, taká tá mamičkovská? Nie, alebo nie, nie. Asi tá, čo si z toho robí srandu? Alebo že len tak si vymedzuje mantinely, vieš? Ja nemám mantinely. A ako si na Wikipedii prečítal. Okay. Ale nie, tomuto sa nevenujem, že čo okay, deti jedia, okay. Akože nejak veľmi. Ale porozprávame sa o tom. Mám to tu napísané. Mňa to baví. Normálne, tak ako ja o tom proste môžem... Vieš, Dano, mňa strašne baví, že sa so mnou niekto rozpráva. Dobre, dobre. A že niekoho okay. Zaujíma, čo odpoviem. Jasné, inak ľudia môžeš... To sa mi doma nestáva. Môžeš odpovedať extenzívne, dlho. My sme na to stavaní, máme už za sebou také tie skoro 80-minútové časti. Ups. Len či bude Peco tak dlho kočikovať, vieš? Jaj? Telefón máš keď tak zapnutý, nemáš? Máš? Mám, pohode. No, pohode, pohode. Už sme tu mali telefón a ty s partnermi priamo od mikrofónu, aj sme si ich dali do podcastov, tak... Dobre. Proste aj my sa môžeme objaviť v zajtrajšom novom čase, že Kristýna Tormová dvojbodka. 38. Ako, si zavodol, to tam musí vždy byť. 38? No. Ty si mladšia odo mňa potom. Ja viem. Ale ty vieš vlastne, hej. Ja som to počúvala v podcaste. Ty si mala teraz narodky a ty vlastne normálne si bola zodpovedná a kvôli korone si normálne, že zrušila, akože... Nepokázme si to, Dano. Tak, no. Nie, no. Vieš čo, radila som sa s Igorom a tak sme zhodnotili, že nie. Chcela som robiť oslavu, lenže ja som nechcela robiť oslavu, pretože ja to neviem zabezpečiť a ono, my máme za domom záhradu, na ktorej sa dá robiť tá oslava teoreticky, lenže môj muž potom pendluje hore do bytu a nosí odtiaľ poháre, kávu a tomu som sa chcela vyhnúť. Okay. No lenže v
tom amoku, že uvidím konečne všetkých tých ľudí, ktorých som nevidela vlastne odkedy som porodila, lebo máme iný časový horizont väčšinou, plus potom korona, tak som vás tam popozývala toľko, že vlastne, keď som si predstavila, že prídu tí ľudia s deťmi, tak tam by bolo vyše 50 ľudí. Ty si to vlastne chcela, že všetci rozložiť, že? Áno, som myslela, že tak každý sa zastaví len na kávu, tak som to prosto akože teda pozývala s tým, že príde na kávu a objímeme sa. Mm-hmm. Ja som taký objímací typ, aby ste tomu rozumeli. A nakoniec sa mi to nejak začalo... Pribúdať. Pribúdať mi to začalo a hlavne sa mi to začalo nejak strácať tá pointa celého, lebo naraz bolo, že donesieme chlást, donesieme koláče a ja už... Potom okay. Som si predstavil, všetci idú na náš záchod a som si povedal, že kašlem na vás. Ja takto svadbu pripravujem, tiež mám celé takéto stresy, že vlastne nie je nám úplne jasné, že čo tam vlastne chceme robiť. Na svadbe? Ešte tak, ale ja neviem, podľa myslím, mňa sa zoberte. Akože... No hej, to je tá ľahká časť, ale vieš, že chápeš, že proste, že už vieš, že nechceš proste svadbu s taniermi a zasadacím poriadkom, to je prvé, čo to ide preč. To už aj ja viem po tej neho. Prvej. Hej, presne. No a potom, že čo? Že dáš chlebičky a potom, že keď zožerú chlebičky, tak čo urobíš? Že... No a toto je ďalšia vec, že nie, že burgre, a jak mi tu teda našupkala Matej, ale že mne, ja už som mal ponuku, že proste na full blown grilovačku, ale akože chceš to tam proste, akože vieš, že chceš tam také tie udalosti. Tak záleží, také tie... či to máte doma. Nie, nie, máme to našťastie tak polovonku, polovnútri. No a toto, že keď sa to zje, takže čo, že to potom na polnoc, akože sa kapustnica nejaká robí, alebo takéto nejaké veci, čo si ja pamätám. No vieš čo, ja som teda mala dve svadby, a ty už si jednu mal? Nie, nemal som. Ty si mal len tak dieťa bez svadby? Ježiš, pre no. Boha. A to vie, vedia? Nevedia, Zolana, nevedia. Tí niektorí. To nejak skoro nikto nevie, že mám dieťa. Tak ďakujem. Máš dieťa. A ešte si jej macoch. Áno, ježiš, no dobre. No. Počkaj, o tebe má byť tento vieš, podcast. Vieš, koľko ľudí teraz, koľko žien ťa unfollowlo? Prepíšeme teraz, že na podcast by Kristýna Tormová a teraz akože to bude, no dobre. No ale no, v tej svadbe, akože, lebo to je zaujímavá gastrotéma podľa vlastne, mňa. Mal som tu akože úplne iný naplánovaný tú timeline tohto rozhovoru, ale môžeme ísť kľudne svadbe. Čiže ty si dvojnásobná absolventka svadby. Hej, a tá prvá bola, vieš, takéto, že predjedlo, že kapreze. Vieš, ježiš. Že polievka, a preto vývar. Si rozbíjala tanier a nie, to, to povedal, už sme zatrhli, ale... Som si povedal, že peca, ale zjavne si si prvýkrát nebrala peca. Ale zobrala by som si peca kľudne dvakrát, okay. Ale už by to bolo druhý a tretí. Ale potom bolo, že vieš, že polka rýža, polka zemiaky, vieš toto. Mali ste šunkovú rolku s chrénovou šláčkou? Niečo také sme mali, to už si, ja sa už nejak veľmi nepamätám. To bolo nejaké reštaurácie? Niečo také? To bolo práve veľmi pekné. V podstate to bolo na tom asi aj najkrajšie. Tak to spätne. Ale nie, nie. Tak, vieš, ale bolo to, že Galbo Mlin sa to volalo. V Slovenskom grobe, vo Viničnom. Neviem presne, nepoznám. To bolo. Ale bolo to veľmi pekné prostredie. Veľmi pekné. Ale však to je normálne, že si svadbu pamätáš podľa jedla hlavne. Akože keď si teda, no nie vlastnú, akože to je jasné, že ty si to pamätáš podľa niečo iného. Ale ja si akože... ja si to pamätám hlavne podľa toho, že keď ma uniesli, takže nik si to nevšimol. Okay. Takže ma museli vrátiť. Aj to ste urobili. Lebo toto je tiež taký zoznam, my máme, že čo určite nebudeme robiť a pesničky, ktoré sa určite nebudú hrať. Teda. Hej, no, tak je to blbé, keď si na svadbe nevšimnú, že vlastne nevesta zmizla. No. Áno. Hej. To celkom akože depka dodnes, preto o tom hovorím. Ja som dodnes nepochopil tento zvyk, že prečo sa unáša nevesta, že čo to je akože... Tam ide o to, že on ju musí nejak vykúpiť, nie? Ten muž, teda pokiaľ ju hľadá. Akože áno, že... však, hej, akože očividne. Že teraz, musí ale kúpiť alkohol, nie? Či ochlaste to je zase raz. A ochlaste, no? Okay, okay. Tak to už chápem. Lebo akože, že ju musí vykúpiť, že ja keby si im povedala, že, tak, že ju musí natrieť na modro, vieš? Tak tiež to nezmysel. Nie, musí nejak pozvať všetkých ale potom. Ale keď to je ochlaste, tak to už rozumiem. Je to ochlaste. Je to vlastne všetko je podľa mňa ochlaste. Ďalšia vlastne zamienka, že prečo si 50 krát vypiť na Slovensku. OK, dobre, nebudem sem vnášať sociálnu kritiku pomerov. No, ale počuj, ale skočme teda úplne, že na začiatok. Ja keď som si robil poznámky k tomuto, alebo teda som premýšľal, že ako to vlastne, že celé začať, tak vychádzalo mi to tak, že proste pri tvojom výpočte aktivít a osobnosti by sme mali začať v detstve. Ty si vlastne bola dcéra Dempseyho. Ešte stále som. A ešte stále už si samozrejme. Už som medzi tým aj Monkova. Vlastne áno. Okay. No každopádne, ty si vlastne o rok mladšia odo mňa a teraz sme boli, akože decka sme boli v rovnakom čase. Áno, a ty si že vrez dlhých dielov. Tam som býval až potom. Až potom, okej. Okay. Dneska som dostal správu, že akože super podcasty, ale akože fakt ma nezaujíma, že kedy si sa odkiaľ presťahoval, že to by si fakt akože mohol nechať na tých hostí. Mňa to práve zaujalo, lebo ja som no, z Karlovky. Tak teraz som rozpotený. No ale ja som vždycky bol Bratislava 4.
Mm-hmm. A teraz som prvý... Ježiš, zase začínam. Kam si sa prestarol? Ne. No, ale my sme boli decka v rovnakom čase a ja ako decko teda som pozeral Dempsey a Makepeace a bol to môj najobľúbenejší seriál. Mal najlepšiu zvučku. Bol som totálne do Makepeace-ovej, do Glidys, ani neviem, jak sa volá herečka, teraz som to vlastne pokašľal, vlastne s tým pádom som... No, Makepeace-ová sa volá. Makepeace-ová. A má podobný hlas ako Magálová. Áno. Inak, akože skok, hej, ju dubovala Magálová a Michaela Dempseyho duboval tvoj otec Boris Farkáš. Ja som inak až oveľa rokov neskôr zistil, že tam strašne veľká časť toho seriálu v origináli sa odohráva na to, že on je Američan, on je Britka. Áno. A v slovenčine to akože sem tam nejak tak naznačili, že to vyslovene povedali, ale tam vlastne úplne chýbalo to, že tie tam mohol takto rozprávať Dempsey, nie? Hey, a on bol super. A ja som to miloval a ja som to šiel až oveľa neskôr, akože vlastne zistil, že ako vyzerá herec, ktorý dabuje Dempseyho, ako sa volá. Áno, to je osud. No, ale týmto vlastne takto som chcel akože obšírne sa dostať tomu, že čo sa jedlo doma u Dempseyovcov, prosím ťa. Ale ináč vieš, čo som ja videla, práve zistila, no, že ja som tiež samozrejme vždy chcela byť Makepeace-ová, že to bol základ, hej. A teraz trochu si vlastne, že? No veď práve. Á, okay. Že ja som zistila minule, že mám vlastne teraz v 38 rokoch účes ako Makepeace-ová. Oh, okay. Nie je to krásne? Ešte, no úplne, že ona má také vyžehlené, nie? Takú helmu. Ako kedy. Záleží, okay, na ktorú fotografiu natrafíš. Dobre, teraz som myslím, či sme sa mohli vzdialiť naše cieľovke, ktorá netuší, podľa mňa, že asi nemá úplne, že naše ročníky. Dempsey a Makepeace-ová bol výborný britský seriál, detektívny, o dvoch policajtoch, ktorí boli, teda že policajtka a policajtovi. On bol z New Yorku a ona bola Londýnčanka, prúser, nie? A musel utiecť do Londýna a tam ho dá. A riešili spolu nejaké tam veci a boli do seba. Áno. Asi, ale nemohli si to úplne priznať. No, neznášali sa, ale všetkým bolo jasné, že vlastne to je presne tá dynamika. A oni sa tí herci aj zobrali vlastne. Áno, a dodnes tuším sú aj takí. Vieš čo, dlho som s nimi nevolala. Okay. Tvoj otec možno by mohol vedieť. Vieš čo, áno, on sa s nimi inak stretol, takže... Okay, fakt? Oni tu boli, normálne mali takú autogramiadu a tak. Okay. No. Dobre. A teda čo sa jedlo? A jedli hus ináč, to si pamätám, boli práve v nejakom grobe na nejakej husacine. Tak to až, dobre. Ale on je naozaj Američan, on je vlastne naozaj Britka. Áno. Ja myslím, tak to je dosť nudné, akože kultúrne, teda jedlové korene, asi. Počkej, to je ako tá pesnička, že vlastne ona jedla potatoes a on jedol patatos. Hej, a ono, keď je vlastne ešte z Brooklynu, tak je ten anglicky tento. I have British accent, sorry, baby. Potato. I can't, ja to neviem, jak to je, ja mám taký vieš, že? Hey. She didn't like the weather. Weather. Ja som počul nejaký iný vtip o tom, že ktoré písmena sú v čom... Potatoes a potatoes. Potato. Tak nejak, ne? Ja neviem. Hey, potato. No, neviem. Skrátka, erteple a zemáky. Áno. A grule. Grule, švábka. Po goralsky. Pekne skáčeme, dobre. Inak no, ale toto je inak môj problém. Musíš to moderovať, lebo ja nedokážem držať nič. No a ty si vlastne moderátorka, okrem iného, nie? No máš za sebou nejaké tieto. Ale hej, som. Ty si vlastne niekedy spievala? No, a zakazovali mi to vždy. Vlastne však u Radošincov si musela spievať, nie? Nie, tam mi nikdy nedali mikrofón. To fakt? Ty si nome, že existovala herečka u Radošincov, ktorá nespievala? Ja som strašne vždy chcela spievať a strašne som potom túžila a vlastne to bol taký môj sen, až teraz som sa na to nedávno vyprdla, lebo ma to už obmedzovalo. Ale nikdy mi to nikto nedovolil, chápeš? No, okay, to bolo hrozné. Dobre, a čo sa teda jedlo u Farkašovcov ešte za komunizmu? No, vieš čo, keď som sem išla, tak som veľa rozmýšľala o jedle v mojom živote. A zistila som, že jedlo úplne fatálne milujem. A v detstve sa jedlo hlavne... No, jedlo sa tak kadečo, také asi klasické veci. Pamätám si, že v nedeľu sme mali že sačkovú polievku na obed. Mínak to tiež, bolo najviac prosto. Ale to bol vlastne luxus tedy, že? Ježišmarie, také tie alternatívne všelijaké jedlá, ktoré potom už po revolúcii sa dostávali, vieš, áno, do kuchyň slovenských. No. No to sa môžem zblázniť, to však nie. To, prvý raz boli proste v obchodoch akože veci ako Cornetto a tieto, tak to sa... Čo ti? Kalipo, teraz sme to Kalipo hovorili, vieš. Bože. No, o to nejde, okay, ale vieš. Proste tie alternatívne všetky, Jamie Oliver, keď prišiel, no to bola hrozné doma. Ale sačková polievka, vieš, ten glutamán. My sme dokonca mixovali dve sačkové polievky, lebo však nech je akože pre všetkých. Chápem. My sme do toho zase dávali, že do gulašovej sačkovej ešte zemiaky a ešte párok. Áno, a moja mama kúpala ešte extra niťovky a urobila vlastne sačkovú polievku s niťovkami. A z nejakého dôvodu to pre nás tedy bolo, že sme do toho 89. vlastne sme jedli také tie polievky. Zdravé, že... hnusné. Ale to ani neboli zdravé, vegetou. Však to boli také tie, teda neviem, tak u Borisa Farkaša asi možno boli tieto, ale my sme skôr mali také tie proste, že nejakých zvýškov z pár blbostí proste nahážeš do doktora. Hrstková, hej. No moja mama to robila tak, že ona uvarila udené meso, ktoré potom bolo akože k nejakému... k nejakým zemiakom, ale ona tú vodu nevyliala, ona do toho nasypala, nie otruby, jak to bola, otruby? Tie
To ja už neviem, čo tvoja mama sypala do použitej vody. Krúpy. A potom ste v tom prali. Tiež by, ale potom to ona vydávala za polievku, ja som to neznášal, lebo som presne, že v tomto seba varilo niečo, no, že to vôbec nie je polievka. V tomto je úplne absurdná polievka, že kmínková, hej, teda, že rastcová vlastne, čo vlastne, že je... S tými vajíčkami. Hej, ale to má absolútne, že výživová hodnota minus 10, ale to je hlavne nezmysel, lebo toľko rastce nemá byť pokope. Ak niekto, kto vymyslel rastcu, to zjavne myslel tak, že toto sem vám dávam teraz surovinu, z ktorej si trošičku akože posypete na pečivko. No. A ja neviem. A ty robíš tam na rastci záprašku vlastne. No, a do humusu rastca, koľko dáš? Koľko dáš kmínu? A vajce. No, presne. A koľko dáš kmínu do humusu? Však trošičku. No, ale tam dávaš ten rímsky, nie? Ale podľa mňa to bolo tak, že socialistické Československo, tak tu proste boli asi rastce to bolo na kilo, tak drp proste, no. Tak šupím to pol kila. Ale je to dobré, ako ja som to, ja to občas doteraz robím, fakt? Je to super. Ja som to nechutné. Ja som z toho vždycky iba to vajíčko vyjedol. A potom... Takže sačkové polievky. A ešte vlastne toto, že nemôžeš to vajíčko normálne uvariť v škrupine a proste ho potom celistve akože si odlúpať a dať si do tej polievky. Tak, jak sa to robilo s šošovicovou alebo s neviem čím. Aj s prívarou vlastne. Proste ty to tak... drbneš do tej vody, nech to je úplne, že... Rozvidličkuješ, no. Ježiš, nech to zase... No, robím celé... to tak občas, hej. Tak to sa nezhodneme. A tak to bolo teda vaša trademark polievka, hej? No, nie, tie sačkové, to bolo ako to je moja najkrajšia spomienka, lebo prosto, ako sa volá tá chuť? Taká tá... Umami? Áno. Umami. Takže umami a u otca. To sa vlastne nazvali podľa toho. Ale nie, normálne sa varilo alsačku v polievku, som mala samozrejme najradšej. Uh-huh. Ale my sme najviac jedli, alebo najviac si tak pamätám, kuchyňu mojich starých rodičov. Uh-huh. Pretože my sme k ním chodievali každú nedeľu na obed, aj s bratrancami. Sme tam stretli celá taká veľká rodina. A už aj ja prehľadám sliny. A to bolo to také, vieš, že ešte som vlastne k ním chodila k babke na obedy aj počas gymnázia, lebo som to mala blízko. A to bolo takéto, že vôjdeš do brány a už na prvom poschodí cítiš, že čo bude áno, na obed. Áno, áno. A to boli také tie klasické prešporácké jedlá, také tie, že keď sa varil hovädzí vývar, tak ako predjedlo si stal to hovädzie meso s chrenom. Taký ten tafošpic vlastne. Potom si mal, vieš, zvyk. Zvlášť v mise zeleninu, vývar už takú studenú, vieš. Áno, áno. Detko používal sa tam mŕte vegety, to bol základ jeho varenia, wow, okay. Ale ako ja napríklad používam tiež vegetu veľa, ale takú už tú, akože bio fancy, a hej. Takú okay, fancy okay, okay. Vegetu, hej. Akože zdravšiu, ale používam ju prosto rada. Mm-hmm. A dokonca základom teda z dochucovadiel bolo magikorenie, hej. Ktoré, to je tekuté, myslíš? Áno, ktoré mám toto, tiež doma a používam ho špeciálne do karfiolovej polievky, ktorú robím. My sme moju starú mamu volali, že babida, a to voláme babida polievka. A do tej deťom to nedávam a sebe tam musím dať prosto magikorenie. Ja som frajerku, ktorá toto na kila si dávala do polievky. A, tak to je tiež u mami, nie? A už tuším, asi nie. Nepamätám, kto to bola. Už zomrela. Rakovina na Ježiš Mario, pardon. No je to shit, no ale... takže toto, a tam boli prosto, že uhorkový šalát, taký, aký už vlastne nikto neurobí. Ježiš, áno, taký ten, že iba uhorky na krúžky a ocot, cukor, áno, sol. Áno, ja všetko. Robím taký fejkový, lebo nemám rada úplne ocot. A vlastne také že no, vypražané kura. Aj tie robiť. Zemiaky boli úplne iné, aj všetko. A tam bolo také obľúbené jedlo, že vypražané kura teda, vypražaný karfiol. Áno, áno. K tomu som dlho hľadal teda cestu. Hej, no tak to... Pamätáš si nejaké jedlo, ktoré si odtedy nejedla? Lebo ja, hej. No veď práve napríklad ten uhorkový šalát a prosto vypražané kura a tak, ale moje deti, naše deti teda majú, teda Ela a Matilda, tak ich babička, babka Klára, ona takto varí. A to, keď som tam s ich otcom išla prvýkrát na návštevu a tam bolo toto jedlo a už som ho cítila na tom prízemí. Tak som sa normálne vrátila do tých starých čias, takže... Mne sa toto inak stalo predvčerom. Ja som išiel po ulici z roboty na obed niekam na úplne, niečo úplne nesúvisiace. Išiel som po ulici a zrazu mi tak zavoniali brinzové halušky, že som okamžite si povedal, že som začal otáčať. Že kde... musíš. Že kde je tu ten podnik, bol som pripravený, že keby tam je najzaprdenejšia nejaká, neviem čo, reštaurácia, proste, že úplný shit, že tak tam prosím na brinzové halušky a potom moje sklamanie, keď som zistil, že tam je otvorené okno a to niekto doma má navarané.
OK, off topic. Ale ja som takto inak minulo išla cez obchod a normálne som si do mikrotenového sáčika kúpila tie pyrohy. Áno, tie také, ježiš, tie smažené. To je najvac. Ale zo sačku už nie sú také dobré, také gumené sú potom. Ó, práve, že to musí tak zgrcnúť. Hej, hej, hej. Ja to práve, to že keď si to kúpim, ona mi to drbí do toho sáčku, tá pani, ja si to vždy vyberiem a tak dnes som si kúdne dva, prosto. Každý v jednej ruke a na striedačku. A teraz, vieš, som išla taxíkom odtiaľ, som to strašne chcela už jesť a teraz mi to malo blbe tomu taxikáru tam začať si mala konzumovať. Vlastne teraz, no, sú určite. Teraz sú tie oddelené, nie? Tie. No to takže tak. No takže čo som odvtedy nejedla, už som vlastne odvtedy jedla všetko, no a tam je ešte taká dôležitá súčasť môjho života. Ja teda strašne rada varím, veľmi rada. Ja to milujem, robím to rýchlo a často, to varenie. A čo? Neviem, som dostala takú asociáciu. Ja som sa, keď moja stará mama, táto akože babida, ako sme ju aj volali, zomrela, tak vlastne detko ostal sám. A detko bol vlastne vraj ten, ktorý ju učil variť. Aha. A ja som vlastne k nemu chodila na takú školu varenia. Týchto klasických jedál. Mala som vtedy, neviem, asi 20 rokov, alebo tak nejak. Neviem, 19-20. A vždy v tú nedeľu, kedy sa tam stretávala rodina, tak ja som tam ráno prišla ešte so strašnou opicou z piatku z propiku, vieš. Čučo zo mňa sa lialo ušami. Hradná svieca. A som sa vlastne učila variť. A som si zapisovala vlastne všetky recepty. Tie recepty a bolo to vlastne taká, akože som chcela, aby detko nebol sám, že toto bude tá akože naša spoločná aktivita. A niekoľkokrát sa mi to teda takto podarilo a vďaka tomu vlastne to bol základ, ako keby tej kuchyni, ktorú doteraz mám. No. A mám tie recepty normálne napísané, ako mi ich diktoval. Ale a máš tam také nejaké úplne, že rarity? Také, že old school? No veď to mám. Tam je vepřoknedlo zelo, plnená paprika, polievky. No, to zatiaľ je také, že akože sa tak vrátila moda toho, že to robia už aj teraz reštaurácie celkom. Ale vieš čo, myslím, také jedla, že napríklad 28 rokov som nejedol, že kura v alobale. Alebo že španielského vrabca. To som to minule rozoberal s niekým, že vlastne jedlo, že, hej, že vlastne jedlo, ktoré je vlastne si musíš privstať. To je strašne náročné. Hej. Ja som to dnes dano počúval. A sa ešte čudujem, že niekto prestane pri tom vrabcovi, lebo to sa dá ešte toľko vecí s tým urobiť, že proste naukladať a zapiecť. Sorry, ale už keď sa niečo volá, že vrabec, no, tak to proste nechceš jesť, nie? Toto, tam je už chýba v názve. No, tak potom to už iba dodrbávali. Španielský vrabec to v sebe nesie také tajomstvo, že vlastne rozmýšľaš. Fakt? Akože čo tam je väčšie vrabce? Ale... No nie, tak ale však sú také krajiny, kde máš... Tak talianský holub, ty vole, to je zo syfilisom, máš na miesto oblohy. Už sme tu preberali v tejto šovke, že v niekde, že sa morské prasiatka ide. Nedbám. No? Tak tieto recepty tam nemám. Okay. Môj detko varil chutné veci, rozumieš? Inak, no a dobrá, pamätáš si na niečo také, čo si že 30 rokov nejedla odtedy? No nie, hovorím, že u babky Klári som to všetko mala. Ja, že všetko to vlastne u vás sa dialo. Alebo som sa to naučila robiť ja. Aha, okay, napríklad úplná absurdita, že grízový puding. Aký? Gríz je, no, ak sa poviem, krupica. Aha. Ale akože gríz je to po nemecky, ale, no, ale to je tá prešporácka kuchyňa. Okej, okay, počkaj, ale to je potom rodina tvojej mamy, hej? Áno, moje mamy. Lebo tvoj otec je z východu. Môj otec je z Gemera, hej. Z Gemera, no jasné. No, okay. Akože z Gemera od východu. Čiže starí rodičia po maminej strane boli, že prešporáci, hej? Áno, oni boli to Bratislava, už akože nasťahovaní Bratislavčani, hej. Áno, ale z tej otcovej strany tam tiež úplne výborne moja babka zase, no, gemerské gulky asi, nie? Musí byť. Gemerské gulky, ale mne to nechutí. Á, okej. Okay. Teda jedla som to ešte malá, takže neviem, ako som mala, vieš, nebola v tom asi vegeta. Ja som to ešte asi nejedol reprezentatívne, že ešte neodvážim sa povedať, že viem, ako to chutí. Ja som to práve, že videla v Radkovej, práve tam, kde sa narodil môj otec, odkiaľ pochádza môj starý otec Farkaš, ako to robili v takom strašne veľkom množstve, že už samotná tá príprava sa mi dosť hnusila. Takže možno to mám akože trošku aj spojené. Ale čo to sú mesové gulky? To sú vlastne fašie? Mesová kapusta tam ide, nie? Sa mi tam zdá. Tam ide kapusta? Sa mi zdá, že hej. Ja sa postupne dozvedám, že čo, lebo máme to tu na pretrase pravidelne, vlastne, že ja postupne sa dozvedám, že čo vlastne do toho všetko ide. Čiže meso, kapusta a... Ja si myslím, že kapusta kyslá tam ide. Aha, okej. Okay. Ale môžem sa mýliť. Ale zase táto otcová strana rodiny, tak oni robili, teda babka Joja, ona robila brutálne zavárané veci. A to je napríklad vec, na ktorú ja sa strašne chystám. Akože kompoty? A nejde mi to, neviem si k tomu dostať, lebo mám pocit, že to trvá dlho. Ja neviem úplne zotrvať príčinnosti, ktorá dlho trvá. Uhorky, kyslé. Ja, ale takto. Také, malinké, také.
Ježiš Maria, normálne teraz také už v živote som také nejedla. Teraz tak mať obraz, kebyže vidíte, že čo Kristýna robí s rukami. Vieš, to má podobné taký, že gazdovia, čo je taká, neviem, či to poznáš. Oni si tiež na východe v Prešove sú takí, že gazdovia vyrábajú tiež rôzne veci. Ich a majú aj roznášku inak a tak. Tak oni majú veľmi podobné uhorky. S Petrom Janičinom máme inak brutálny podcast o nekvásení, o fermentovaní. Toto nie som ja. Toto môžeš sa s Pecom si spraviť, to on bude šťastný, on je fermentovaný. Poďme zase niekedy do medickej. A no inak. Už sme na vás aj mysleli, že sme vás dlho nestretli. A, no a potom aj teda kompoty a lekváre a všetky takéto veci oni robili, že brutálne. To sa vlastne u nás inak robilo. Môj otec to robieval, že zaváral kečup, proste. Že, a to bol nejaký, tiež taký akože znak doby vtedajšej, že vlastne, že za Komančou ľudia mali také tie chalupy a záhrady, že minimálne záhrady, že keď si nemal chalupu niekde, odkiaľ boli tvoji rodičia, tak minimálne si chodili za Bratislavu, tam jak je do Devínskej, ak sa chodí, alebo proste na Záhorie. Áno, áno. A tam áno. Také tie slížiky a tam si proste ľudia pestovali buď tie veci. No. Alebo si pamätám, že sa zháňalo, že od tohto máme uhorky. Áno, jak v Pelíškach. Tý, od že tohto máme mrozky. Okurky od pana profesora nemôžu byť kyslé. Takže toto je zase taká tá. Hej. A ešte to mali, oni majú takú špajzu v tom byte, teda oni už nežijú. Ja. Špajza, to je moja túžba inak. To ja som mal byť so špajzou, predal som ho. Aj so špajzou si mohol nechať. Vieš čo, máme teraz takú bývalú špajzu, ale z toho je vlastne teraz niečo iné. Lebo to je druhá kúpeľňa. Tak z ktorej ste urobili šatník. Šatník, tak. Ty to vlastne vieš, dobre. Ja s tvojou nastávajúcou mám pomerne blízky vzťah. Nechcela som to takto do éteru hovoriť, ale v podstate sme si spolu začali a nevieme prestať. Dobre, neotravujeme poslucháčov, ktorí nechcú vedieť o mojom súkromí. Myslím si, že už vedia všetko. No, v podstate je to relácia o tebe, ktorú občas akože spejstriš nejakým hostom. Ježiš, to dúfam, že nie. Nie, je to super. Robíš to super, dobre, inak sme zhodnotili, že je to veľmi, veľmi ďakujem, fajn. Ďakujem, nevyžiadaná pochvala, podotýkam. Že podpísala úplne som to, že to poviem v priebehu. Dobre, čiže závaraniny. Počkaj, a teraz rozmýšľam, že lebo ja mám taký pocit, že toto je nome, teraz sa otvorilo taký svet, že špajza. No, presne, špajza, závaraniny, že dlho to človek neriešil. No my sme mali každú nedeľu proste k obedu niečo. A to bolo vyslovene také ešte, že proste mali sme nejaké, že ja neviem, pečené kura s rýžou, to je úplne jedno. A mama proste dotrepala marhulový kompot. A teraz my akože s bratom, že no, že čo ja viem, že my si nedáme marhulový kompot a mama, že no ale to musíme zjesť, lebo však už o 2 mesiace vlastne budeme znova oberať a potom to zavaríme a ešte stále máme v špajzi toľko fliaž, no a to sa akože a teraz neviem, či to pokazí vlastne niekedy, to sa asi nepokazí, nie? Časom asi, hej, ale vidíš, aké je to zvláštne, že ako sa to vlastne vracia, že je také retro obdobie aj v tom stravovaní, nie? Hey. Že v tom gastre, že naraz akože domáci kompot je, že wow. A teraz, ježiš, teraz aké flashbacky mám, že vieš čo, že teraz zavárali to a keď to zavárali, tak v našej Tatra matke, na ktorú sa musel človek oprieť, keď odstredovala. Anticelulitidný program. Tak môj otec tam vedel odpojiť niečo, aby sa tá práčka netočila. Aj bola tepla. A potom do toho nastrekali tie fľaše, ktoré akože čerstvo v úplnej čistote akože uzavreli týmito. A tam niečo pustili, nejaký proste ten prací program s tou vysokou teplotou, aby to sterilizovali. Wow. To mohlo byť doma, že reklama na Tatra matky za sosíku mohla byť vlastne kľudne o tomto. Že akože vyperie. Zavarí. A ešte anticelulitidný program, keď si na to sadneš. Ešte ešte poskytne možno nejaké možnosti rozkoše. A vytopí kuchyňu. Vytopí kuchyňu. Inak, i celý byt. Tam tie vlastne tie hadice, čo sú dobre, o jedle. No, čiže dobre, čiže máme zhruba tak pol hodinu za sebou a vlastne sme sa nedostali ešte z prvého riadku mojich poznámok. Školská je dále, to tu akože tak často preberám s hostiami, ale vlastne už som zistil, že tie odpovede sú veľmi podobné. No, dokonca neviem. Aj môj host z Kene mal veľmi podobné zážitky zo školskej jedálne, teda že teda nič moc. Máš k tomu niečo? Vieš, čo školská jedáleň, akože keď sa chcem nenajesť, tak si spomením na školskú jedáleň, napnem a som hotová. Lebo akože ja nechcem byť zlý napríklad ľuďom, ktorí teraz pracujú v školský jedáleň, akože určite robia, čo môžu a tak ďalej. Ale akože mi sa s tým spomínajú také tie zážitky, že dostaneš granadír, ale nikdy nedostaneš k nemu dosť uhoriek na to, aby si proste ho vôbec zjedol. Lebo však granadír je bez uhorky. Smrť. Hlavne. Dneska vieš čo? Inak dneska som videl, že vo fachu urobili granadír. A ukážem ti fotku potom. A to bolo mňa, že som na to dostal chuť zrazu. Nie, granadír, fakt že nie. Proste prilom a niečo, prilom. Tak granadír fakt? Nie. Ale v školskej jedálni som vlastne nikdy veľmi nejedla, pretože už keď som si brala tú tácku, tak smrdela, že ma z nej naplo natoľko, že som potom nedokázala
konzumovať. Uh-huh. Čiže som nejedla a ešte som vlastne strašne odrbávala, lebo keď nám dali tie šeky, aby sme si ich na poštu išli zaplatiť, tak mi dali na to rodičia peniaze. Ja som to vlastne nikdy nezaplatila. Uh-huh. Išla som si za tie peniaze kúpiť Čupa Čups, vieš, začínali, vieš, alebo šumienku do ruky, vieš, to alebo... Fakt? A to si sa nebala? Takže som nejedla vlastne. Ja počkaj, čiže oni ani sa nikdy nedozvedeli, nie, že ty si vlastne... Nie, až krečky som si za to kupovala, rybičky a tak proste myši. Čo ti, to fakt? Mm-hmm. A tie som potom jedla samozrejme. Nie, nie. Ale takže ja som chodila poza školskú jedáleň. Teraz som si najďalšiu traumu spomenul, že vlastne šeky, kde musíš 4 krát napísať svoje meno a adresu. Áno. 2 krát na každý meno a adresu. Nie, ešte... 4? A potom číslo a potom to číslo slovami. A potom ešte správne vyvolnovkovať. A teraz si sa pomýlila, teraz vlastne nebodaj? IBAN je len taká akože nostalgia. No inak toto. Máš pocit, že sú serínka s tými nulami, že koľko ich tam je. Ľudia, ktorí hejtujú IBANy a ty povieš na to, že kámo, že skúste šeky napísať 4 krát a ešte slovom. A zvyšok riadku vyvolnovkovať, aby to... True story. Jemine. Ja som nikdy nechápala, že ako tam mám slovom napísať tie haliere, vieš? Po novom už to je tak, že to máš napísať číslom. Aha, okej. Okay. No to ja už neviem, šeky, ja to trhám, lebo ja si naskenujem iba na iné. Že akože na halieroch vlastne jedno, či odrbež niekoho, vieš? Lebo to vlastne slovo, aha, je tam na to, aby niekto nemohol tam dopísať nejakú čiaročku, áno, vieš? No takže aj to bol jeden z dôvodov, okrem smradlavých tácok, prečo som neplatila. Uh-huh. A takže som sa tvárala, že chodím na obed, čiže ja som moc akože nejedla. Uh-huh. A potom som doma si akože niečo také varila, nezdravé a tak. Extra kategória školy v prírode. Na toto máš nejaké spomienky? Vieš čo, ja som fakt bola rozmaznaná to kuchyňou, mm-hmm, prosto starých rodičov a pre to mňa ťažko, akože hej, okrem granatíru aj dukatové buchtičky sú smrť. A také tie akože... Dukatové buchtičky nemáš rada? Fuj, nie, ja nemám rada sladké. No tak to počúvaj, akože je dôležité, či robíš podcast s Kristinou, alebo s Kristinou, ktorá dojčí, hej. Lebo teraz robíš s Kristinou, ktorá dojčí, takže teraz by Kristina zjedla aj dukatové buchtičky. Ale za normálnych okolností. No ale vieš čo? Ne, ja sladké, ja nenávidím sladké. Toto bola nahrávka na smeš, lebo podľa toho, ako odpovieš, keď nemáš rada žemlovku, tak ti jednu odporúčam. Ne, ja to neviem. Počkaj, teraz akože letecinky in sústredca, čo ti teraz poviem, žemlovka s croissantou. No, tak presne. Dobre, to už, to by som vedela dať akože dojčiac šancu. Nemám ďalšie komentáre, nemám ďalšie. Zjem denne 6 nanukov večer alebo 5. Akých? Nemôžem to povedať, lebo je to proste od palmového tuku cez plast. Ja, čo sa snažím byť akože fakt, že trochu eko-influencer, tak proste úplne je to vlastne podvod. Nanuky, no. A tie paličky v tom vlastne, vieš, tie no, stromy. No, tie potom Alenko ráno nachádza na nočnom stoliku a ich žužle. Rozmyšľa. Alenko vyrastie, aby premýšľa, že čo boli tie drievka v živote jeho mami. No, však to normálne majú otorinolaryngológovia na pozeranie do krku, nie? Sa učila hovoriť dula. Prečo si si pozerala v noci do krku? No, ale počuješ, škola v prírode, tak tam musíš už jesť. Lebo tam zomrieš proste za týždeň, vieš. Tam mierim presne, no. Čiže vieš si vyhrabať aj z granadíru zemiačik, vieš. Áno. Ale tam na škole v prírode bolo pre mňa vždy absolútne fascinujúce, že na raňajky párky s kečupom. To som na obed nemal. Šošovicový prívarok s párkom. Na večeru zeleninová polievka so šošovicou. Ty kokos, jaká recyklácia. Okay. Ja som robil v STVčke a tam bol Eurest presne o tomto, že si nachádzala proste veci. To už som tady hovoril. To je zase... A proste okienka dve v školskej jedálni, kde vrátiš placky do okienka odovzdávacieho a tá istá placka prejde spolužiakovi do okienka vydávajúceho. Bože, toto v čase korony. Kámo. Len pomyslieť. Ja som si inak špeciálne pri školách prírode, vieš čo spomenul? Na, hádam, 200-litrové hrnce s čajom. Oh yeah. Ktorý sa naberá veľkou, obrovskou, gigantickou žufankou, ktorá vlastne, že jedna žufanka je vlastne jeden hrnček, že to vlastne celé prelieš do hrnčeka. To má svoje čaro. A ten čaj je zarobený, je osladený, žiadne také, že či si prosíš k nemu citrón a cukor, tam smola baby. Tam všetko je, ale podľa už mňa. Je to tam, presne. Ale to je viac cukor ako čaj. Je, áno, je to tak. A navyše ten čaj je viac také tie farbivá, tieto veci, čo akože nechcem hejtovať. Tak taký hnedkastý. Raz som videl, že ak sa to robí, že koľko tých sáčkov tam vlastne fakt ide. A bol to samozrejme taký ten najlacnejší úplne, že ten čaj, čo vlastne ponoríš do vody a presne je to farbivo ako prvé, takže pch. A inak toto máme, moja babka, tá Joja, tá vlastne z východu, teda oni potom žili v Trnave, tak ona robila takýto čaj, ale taký akože pimpnutý, vieš. Okay.
že bol strašne sladký a citronový a to bolo jak taká vlastne malinovka. A to robí práve aj babka Klára, teda babka Elia Matildy, tiež taký čaj. Volajú, že bumbak. Ale ona, Joja robila tento čaj a vždy sme hovorili, že je sladký jak včelinariť. Okay. A že nie, že včeliariť, ale že včelinariť. Včelinariť. A moje deti toto zdedili. Ja neviem, ja som im to asi hovorila. A oni teraz, keď niečo sladké povie, že je to sladké ako včelinariť. Sa mi to strašne páči. Ako sa dá zdediť takáto blbosť. Tak to potom počúva, tak si predstavuje nejakú pani včelinu. Ale iné som chcel. Vieš čo? A ďalší flashback na to, že jak potom po komunistoch, že zrazu aký junk ti zrazu chutí, jak najväčší tento zázrak. Tak presne takto. Ja som chvíľku si fičal na tých granulovaných čajoch. Ježiš, to, bolo mňa, to tých, som lyžičkou viedala. To bolo presne, to bolo v tých automatoch všade. Mňam. Keď si išla niekam diaľkovým autobusom. Že, aj v škole sme to mali. Áno, presne. Ja som bol to decko, ktoré ja som bol to decko, ktoré zažilo, že si išla autobusom do Španielska na dovolenku. Oh. Na moru. Ja som išla tiež autobusom do Španielska robiť pomocnú silu v kuchyni. A bol v tam, reštaurácii. Je mine. OK, OK. A bol tam automat. Bol tam akože stroj, ktorý ti robil že kávu a čaj. A keď si bola proste 8-ročné decko v takomto zájazdovom autobuse, kde si práve, no to som mal viac, to jedno, kde si práve štyria dospeláci dali kávu a ty si potom vypítala ten granulový čaj a išlo to rovnako trubičkou. Čiže si dostala taký ten granulovaný čaj pimpnutý kávou. Fuj, table. To bolo peklo. Ale akože miloval som to presne lyžičkou a presne, že ešte, že so studenou vodou. Chvíľku bol taký produkt, vlastne tvoj peco robil v kompote. Áno, oni robili taký oni s popradským reklamu, čem, hej, kohútik. Presne, modrý červený, kohútik. Hej. Že vlastne, že tá reklama bola úplne geniálna. Teraz môžem už povedať, lebo to už neexistuje vlastne. Asi, že tá reklama bola geniálna o tom, že modrý kohútik vlastne symbolizoval to, že si ho zarobíš studenou vodou. Studenou vodou, áno, áno. A vidíš, a vždy, keď som videla ten billboard, tak som dostala chuť to vyjedať lyžičku. Presne, a to inak bola sranda, lebo to vlastne bol totálny flashback a totálna nostalgia, hej. Ale tak zjavne sa to nechytilo. Alebo teda nebol to... No, čo? Ale vieš čo, v DM-ke majú taký čaj, ktorý síce nie je granulovaný, ale chutí jak ten granulovaný. OK. Ten ja ti ho potom... Taký je v takej žltej krabičke, to normálne nejaká DM-ková značka. Ja a vyskúšam, aké tak potom decka dorazia. Hej, alebo ja. Nie je problém. OK, OK. Inak počúaj, úplne že špeciálne som chcel vlastne prebrať prívarky. Lebo to je ďalšia taká vec, ktorá sa teraz vracia do života. Vďaka hipsterom bratislavským a teda vďaka šikovným bystram, čo myslím akože úplne ako pochvalu. Ja som s nimi nikdy neprestala. No, a okay, milujem okay. Prívarky. Ja teda hej. Ja teda nie. Aha. Ja milujem všetko, čo je také tekuté a polotekuté jedlo. Mm. Čo inak sranda, zretelne si pamätám obdobie, kedy vlastne predstava tom, že niečo sa hustí múkou, bolo brané ako strašné brekeke. Tak, vieš čo, akože ja neviem, ja sa v týchto veciach moc nevyznám, ja sa akože nejak intuitívne varím, ale ja používam teda nejakú že ražnú múku a myslím, že to akože zdravšie. No, mne deti to na to pinde, že chcú halušky z bielej k perkeltu, vieš. No mne to práve, že prečo nezmysel, že dá si tomu knedlu, ale akože v omáčke ti múka vadí, hej? No, ja neviem, no, proste okay. Tak som si nejak už zvykla. A keď sa mi narodili deti, tak som mala pocit, že ich chcem tak zdravo stravovať, no a už nejak, akože mi ostali nejaké také nedostatky. A prívarky milujem. Aj husté polievky. V podstate ja kebyže môžem, to teraz nehovorím ako dojčiaca, ale ako kebyže nedojčím, tak žijem na Kristina. Polievkach. OK. Non-stop. Mm-hmm. Ako, a hustých a také tie eintopfy, vieš, prosto to. Yes. U nás sa to volá, že hrstkové, nie? Milujem. Či... Nie, eintopf máš vlastne, hrstková je taká, že to väčšinou zo strukoviny. Nie, ja, že celú dúm dal, že to tam tak eintopf je vlastne, že to všetko eintopf nadrbeš. Eintopf máš vlastne, že to je guláži napríklad eintopf. To je vlastne slow cooking, dneska by sa to volalo. Fazuľovic. No, skrátka, že to máš aj ako polievku, aj ako hlavné jedlo. A takto, okej, okay. Ja som myslel, že eintopf je o tom, že na to potrebuješ jeden topf. No, jeden topf, nahádžeš. Tam všetko nahádžeš. A potom ale vieš. Je to polievko hlavné. OK. Že je to trochu tekuté. Tak som sa niečo naučil priamo. Zaspoň si ja myslím, práve. Možno, že sa mýlim. Vieš čo, vygooglíme to potom. Keď tak, tak už sme aj na YouTube. A tam už idú do komentárov. Tam je jediná koment sekcia. Ježiš, tuto si si zavolal, čo ani aj to nevie, nie, ja ale viem to zjesť. Na YouTube si vlastne nečítam komentáre. Ja si už nikde nečítam komentáre. Mm. Ja musím pod mojim Facebookom. Čítam si to kvôli tomu, keď sa ľudia začnú hádať medzi sebou, tak aby som ich tam vedel tak nejak zastaviť. Minulá som si čítala pod Matovičom a to sme to bavilo. chvíľu. A pobavila som ukážem ti potom jednu diskusiu. Pobavila som sa do momentu, kým som si neuvedomila, že to náš premiér. Ale inak veľmi to bolo zábavné. No, prívarky. Prívarky. Prívarky.
Prívarky. Nie chleby s cibulou, prívarky. No, takže prívarky milujem, aj polievky. Akože naozaj varím. Ja vždy varím na dva dní inak, teda akože to okay. Je taký môj stôl. Toto ja nikdy neviem, lebo je to vždy zožerem na večer. Vieš čo, keby, že vás je doma 5 a musíš fakt variť každý deň a prosto už akože chceš ešte ísť aj na záchod a sa si umyť hlavu, tak varíš. Mal by som veľmi hladné deti. No, takže áno, polievky milujem, aj prívarky určite je taký, máš taký nejaký, že čo si neznášala kedysi a teraz úplne na ňu dáš dopustiť? To je aktuálne sladké teda, ale... Prívarky myslím. Prívarky, aha, vieš čo, no špenátový prívarok, uh-huh. To akože by som asi nedala úplne. Je dávala si špenátový prívarok, že iba čisto špenát, alebo si bola také ten tým, že to je dobielené tými smotanami a týmito? Vieš, ak sú dva druhy špenátu, že... Je iba špenát áno. A potom máš špenát so smotanou, alebo s čím to je? Hej, ináč, ja do toho dávam smotanu, teda vždy. Ja som špenát vlastne dlho nemal, taký ten klasický, s vajíčkom na poli. Toto by som práve, že asi nežila, no. Uh-huh. Možno okay. Áno, ale úplne si pamätám, ako som bola malá a ma to nutili jesť. Mala som podľa mňa, že 2 roky, alebo 3, a sedela som v kuchyni ešte v starom byte. Úplne si pamätám, ako to tam vyzeralo, ako im povedali, že neodídem, kým to nezjem. Uh-huh. A odtedy som vlastne nejedla špenát až do dospelosti, kedy som pochopila, že to je vlastne chutné. Len... No presne inak, lebo... Že... Ale mám predsudky. Prečo to nemohlo byť z čerstvého špenátu nikdy? Prečo je to doriti zelené? Okej, okay, akože tak dobre, je zelené. Čiže absurdné. Hej. Ale prečo to nemohlo byť z čerstvého špenátu? No tak lebo bol mrazený, nie? No a vieš, akože zmrazíš špenát, akože zmrazíš si lístkový šalát? Vieš, ale robím to a ja mrazím špenát. Ale chápeš? Vieš, ja si myslím, že matky majú trošku posunuté hranice vo varení, vieš. Že ja prosto si kúpim veľký pytel špenátu, uh-huh. Ho prosto zaparím na cesnaku, trošku ho tak udusím uh-huh. A potom do toho dám ešte trošku rozpučený cesnak a dám do toho smotanu šľahačkovú. A tak to dám do avent pohárikov, čo je uh-huh. Základ matkynej kuchyne. Uh-huh. A to zamrazím a potom to hoci kedy vykydnem na cestoviny alebo whatever. Je strašne štve na mrazenom špenáte, že žiaden mrazený špenát, ktorý som kedy jedol, tak proste nechutil tak, že by nebol komplikovaná veta, akože zriedený vodou. Aha, vieš čo, Bonduel myslím, alebo neviem kto už teraz. Uh-huh. Strašne ma to teší, že teraz môžem hovoriť značky. Môžeš. A že myslím, že Bonduel má taký špenát, že je akože zo smotanou práve. Ježiš, no tak to je ešte väčšie. Krem frišti, ak sa číta po, neviem. Ale, vieš, ale ten je fakt dobrý, no, na môj vkus, no. Ale dochutím si ho, muškatový oriešok musíš tomu do špenátu. Tomuto inak nerozumiem, že niekto spraví, že napríklad, že máš pomodoro na špagety a potom vedľa to je pomodoro s cesnakom. A s bazálkou ešte a teraz zvláštej. Sa pýtam, že čo je doriti za problém, akože mať extra doma sušený granulovaný cesnak, ktorý je akože výborný. Čo ja viem, šľahačkovú smotanu nemáš úplne akože doma, či máš? Čo ja viem, čo to máš vždycky v tejto. No počuj, ale pomodoro, akože keď už sme pri tom, vieš, okay. Čo je naše obľúbené jedlo s pecom? No. Špagety s morkadelou. Ja som si počkaj, začiatok koronakrízy, tak ja som išiel do, akože nebol som taký ten panikár, čo proste by veril, že tu nastane zombie apokalypsa. Ale bol som v tom Tesku, v tom malom, takom tom krpatom a nič tam poriadne nemali. A akože také tie trvanlivé veci, že tam mali, tak tam mali morkadely. A mne tak napadlo, že však ja som toto kedysi dosť miloval. Čo ti šíbe. Tak ja si to nakúpim. Tak ty máš všetky morkadely, lebo počkej, my sme nevedeli zohnať. No, dám ti adresu. Je to vlastne medzi... Tvoju ja viem, nebývaš. No, je to vlastne na posesi medzi nami, medzi našimi štvrťami. No a teraz som si zobral tú morkadelu, že tak zoberiem také, že 3-4. A potom som zbadal, že tam majú ešte nejakú inú morkadelu. A to bola, že morkadela z... Neviem, oni majú vegetariánsku aj. A potom, že s mesom, lebo originál morkadela nie je s mesom. Tam je to soja. Aha, vegetariánska soja. No? Máš teda, že ona je vegetariánska a majú presne. Aj s mesom. Áno, bolonka. Áno. A potom je... Áno. A bolonka je ešte iná. A potom majú čiernu a v tom je mleté meso. A ja, že aha, že aj toto, tak aj toto. A že aha, a pozri, tu je ešte jedna. A ja som zrazu mal taký ten modrý košík. Proste si za marketing že... morkadely presvedčil. Úplne narvatý týmito morkadelami. A zrazu sa otočím a tam stojí môj bývalý šéf z bielej roboty a strašne sa rehoce na mám košíku, že teda si to hneď spojil, že mi zadrbalo kompletne, že všetci zomrieme a tak teraz nakúpim do môjho atomového bunkra morkadel. Ale cestoviny už neboli. To som myslel, že nejaké tá. No ale morkadela je podľa mňa super. Morkadela je super. To je a Peco to vie tak uvariť, že je to úplne... Pozveme ťa. Jasné. A tam sa nejak dá akože krásne... Ale musíš dať z toho fotku na svoj blog. Dobre. Vlastne odkedy mám doma dosť značné zásoby morkadely, tak som vlastne si to urobil tak asi 3-krát možno. On to fakt, robí že... brutálne. A aj som rozumiel, že či to akože nejako vtipne postnem, ale mi to vždy tak nie, prišlo. Nie, nám Pecová okay. Morkadela si zaslúži post. A on teda nejak s ňou improvizuje? Alebo niečo také? S tým robí, neviem. Niečo s tým robí, okej. Okay. Tajemstvo jeho kuchyne. A okej. Okay. Lebo s tým sa vlastne dá pekne improvizovať. Čak tam akože môžeš... Áno.
A dokonca minulo bola výborná situácia, lebo to, keď sme na chatičke, tak to je také akože naše slavnostné jedlo, že žijeme tak zdravo a potom si dáme morkadelu. A Alankovi som dávala nejaké tie príkrmy a tak, vieš, a úplne, že mi to nechceli a už úplne spotená, netrpezlivá. Ja ti dám to, tak som zase z tých špagetí, že začal otvárať ústa a prosto vlastne musím povedať, že moje 3/4 ročné dieťa jedlo morkadelu. No tak... Teba majú čaro radi, polotovaru. Teba biomatky akože majú radi, alebo ťa hejtujú? Ale ja som biomatka. Ja, no, akože ja si v princípe myslím, že každý inteligentný človek je biomatka, hej. Jasné, jasné. A teraz myslím, takí tí nahnevaní ľudia, čo tak radi tak, ja si myslím, upozorňujú že... iných ľudí, že robia niečo zle. Jaj, no jasné, hej? Ale tak hlavne to je, vieš, akože dáš, že Alanko ochutnal sushi, lebo sme mali sushi. A oni, že oh, ježiš, surovú rybu, mal mi, že ty krava, však to je vegetariánske sushi, more, trošku kritické no, však, keby, myslenie. A keby surovú rybu zjedol, tak čo sa stane? Akože... No asi nič, ale akože no. No, nevieš, parazity, neviem, na tom musíš potom savo. A vlastne surové meso, že tam sú akože tieto. Okay, ale nemyslím si, ale akože ja neviem, neobjednávam si z donášky sushi so surovými rybami, lebo neviem, mi to nepríde dostatočne čerstvé. Kebyže chcem sushi so surovou rybou, teraz rybou, tak idem si to niekde dať, ale akože ja ani... Moc nie je meso, takže ani ryby vôbec inak, u nás nejdu. Takže... Keď sme pri takých tých akože vysokoškolských lomeno ekonomických jedal, tak sa to dá nazvať, tak také, že šunkové fliačka, kolienka, to vás išlo? Ne? Lebo toto bol u nás vždy, že nemáš čas a ďaleko do výplaty, proste ja z chudobnej rodiny na periférii Bratislavy, tak u nás strašne veľa išlo, že uvaríš hrniec kolienok, a ešte kým sú horúce, do toho vyklepneš vajíčko a to zamiešaš, to je vlastne taká karbonára. Áno, Slovenska. Áno, vlastne áno. Akurát teda bez toho pekorína, lebo to málo kedy tam išiel aj sír. Ale my sme takto knedlu robili s vajcom. Áno, zvyšok knedly. Ostala ti knedla po niečom a ty si to vlastne dala na kocky, ale to si dala na panvicu a to áno, si vlastne s vajíčkom zmiešala. A s cibulou. Alebo potom ešte bola alternatíva z knedle starej, bolo, že dáš naň lekvar a gránko a poleješ maslom. A to vlastne chutí jak parené buchty, vieš? To vlastne žemlouka. Parená buchta. OK, áno, áno. A to je dosť dobrá vec. No? Víš, to hovorí dojčiaca Kristýna. OK. No a tej šunkové fliačke to tiež nie? Nie. To u nás bolo dosť často. Ešte moje obľúbené jedlo z detstva, tak akože z domu, bolo, že provencalské kúra. No, totiž to my sme zabudli na jednu veľmi podstatnú súčasť môjho gastrobudovania, že môj otec moderoval reláciu Varím, varíš, varíme. Varím, varíš, varíme, ježiš, jasné. A tam mu niekto, už neviem, kto to bol, doniesol recept, že provencalské kúra. Aha. A to bolo naše vždy, že čo máš narodeniny, čo si prosíš, je provencalské kúra. Vraciaš sa zo zahraničia, čo si prosíš, provencalské kúra. Ešte mi prosím, povedz, čo je provencalské kúra. Normálne pečieš kúra prikryté, v asi vienskom skle sa to robilo, ja to nerobievam. A je tam paradeka, paprika, podlieva sa to vínom. A dávaš na to provencalské korenie vlastne. Okay. A so zemiakovým pire sa to je a práve som asi zomrela, lebo si to asi zajtra urobím. Rozmýšľam, že provencalské kúra to je akože svetový recept. Hej, nie je to čo ja viem, čo to je? Varíme. Parížský šalát a ruské vajce, že vlastne že v tých krajinách vlastne nemusíme mať vôbec tušenia o tom, že niekde tak volajú. Lebo si predstavujem, že to je ten Eures štýl, že vlastne hoci čo a naleješ do toho vína, už je to francúzske niečo. Áno. Že naleješ do kuraťa víno a je to francúzske kúra. Francúzske a naleješ víno do... Neviem, šunkových fliačkov, tak toto francúzske fliačky. Francúzske fliačky a francúzske zemi, aký robíš bez vína, lebo to už proste, to náhodou, si vypil. To náhodou viem, že to je pôvodne francúzske zemi, aký to sú asi... Však to je vlastne také lečo gratinované. Zemakovo, to sa nejak inak volá. Lacné. Ratatouille lečo je akože inak, hej, presne, ale tie gratinované zemi, aký sa volajú nejak taký. Oni to tak pekne robia, ale vieš, oni tam robia tieto zapekané veci, áno, že to je vizuálne nádherné. Že iba zemiaky, neviem čo, a potom je v nejakej provincii, v nejakej časti Francúzska sa tam dáva aj, myslím, že nikde sa tam nedáva vajíčko, ale tá mesová zložka niekam ide a myslím, že je to smotanová a tým pádom tie francúzske zemiaky vlastne my sme akože neboli úplne mimo, keď sme to tak nazvali. To je dobrá vec tiež. Inak hej, to mi teraz robí moja svokra budúca, lebo vlastne u nich to nikto nemá rád. A ona keď sa dozvedela, že mne to chutí, tak ona robí také tie, že ona to dokáže urobiť také tie malej dávke, že my vlastne že vybalíme doma tie umelé krabičky a jedna z nich sú francúzske zemiaky. Tak to je, ale ona sa ti dobre, ona je liška. No inak toto, a to som inak hovoril Janke, že musí sa naučiť tieto recepty všetky. Inak si ju nevezmeš, už nemá veľa času. Jo. Keby ste chceli vedieť, žiadne, proste. Žiadne detaily. A zajtra som celé do obede s jeho nastávajúcou a možno si ju nechám.
Dobre, však sa... Keď sa naučí francúzske zemiaky, of course. Pošlite fotky potom. Nie, ale... No, ja neverím, my sme stále ešte akože v detstve a v socíku, ale nevadí, však tak budeme sa tváriť, že to vlastne bolo jediná téma tohto podcastu. Strojová alebo jadranská zmrzlina? Vieš, aký rozdiel v tom? Áno, nejem to proste. Fakt? No ani, tak ani keď si bola detko? Ja hej, ale... Však ale vyjedávaš nanuky s palmovým olejom po večeru. Viete, čo, aký nie, double raspberry. Vieš, čo ma úplne štve? Že všetky také pipiny robia na Instagrame reklamy na Magnum platené. A prečo mne nikto neponúkne reklamu na Magnum, keď ich zožerem denne 5? Ja som si už asi 5-krát kusol do jazyka, že nebudem hovoriť, že kto nás nesponzoruje, lebo už som trápny v tomto. Jedol si double raspberry. No, to je strašné. Kľudne, dobre, kľudne preberme Magnum, potom môžeme na ten McDonald's prejsť. Za mňa Almond. Je akože najlepší Magnum v histórii ever. Mm-hmm. To je proste toto. A biele Magnum, nie, to bolo tiež také, že biele Magnum, prvý taký nanuk. Ten s tými cookies je v pohode, ale akože Almond je král. Hej. Najlepší, no. Mám rád ten klasik kvôli tomu, že tam sú tie bodky vanilky v tom a aha, fakt to cítiš. Aha. Ešte teraz je inak hrozný nanuk, že Milka má nanuk, ktorý vyzerá trošku ako Magnum a to je strašné. Víš, čo, a ja keď prestanem kojiť, ja pôjdem sa niekde kajať prosto normálne za to, čo kojiť a kajať je skoro to isté. Kokajať. Kokajať to nerob. Si herečka. A... Nie som. Nemáš tomu ďaleko, ale pardon. Dobre. A, počkaj, ale keď si hovoril o tej Milke, tak ja som zase videl, že Oreo nanuk. Ale potom ma vyrušilo, že strašne mi chutil a potom, keď som si chcel znova kúpiť, som zistil, že asi 3 druhy Oreo nanuku existujú. Vieš čo, prečo nespravil slovenskú alternatívu, že disco nanuk? Inak? Disco kekse nanuk, vieš? Horálka no. Nanuk. Čo rozumieš, neexistuje to? Asi to neexistuje, fakt? Nie. Ani Mila nanuk. Mila nanuk? Čo ti šíme, keby existoval Mila nanuk, tak na Magnum sa nepozriem. Inak Mila nanuk, však to je vlastne, to stačí, že zobrať Magnum a dať tam nejaký keksik, nie? A rumovú aromu. A rumovú aromu. Ježiš, áno, tam je taká tá vec. To bolo moje prvé dojčenie, Mile. Mila rezy. Mila. Som si rozbalila vždy na nočný stolik 8 Mila rezov, tak to na seba, aby som nešuchotala pre deťmi a v noci vždy, keď som kojila, tak som ich jedla. Sojový súk na nuk. Sojový súk na nuk. Meta na nuk. A potom si môžete taký partnerský nanuk, to je skoro jak Twix, vieš, aha, dve tyčinky v jednom obláže, kávenky nanuk. Ježiš, áno, a kakao, nie, ale ja som tým kakaové rezy. Kakaové rezy, áno. Ale sojový súk nanuk, to je jak, sojový súk nanuk. To sú už jak dva riadky slovenského hip-hopu. Pardon. Súk. Ale je to súk, nie je to šuk. Tak záleží, čo s ním robíš. Počkaj. S tým nanuk, to je jedno. No, tak veľkosťou to nemôžu byť veľmi uspokojivé, ale... Viete, teraz si každý posluchač proste vizualizuje, jak sojový suk vyzerá. Ja teraz, ale je to suk alebo šuk? No, ja teraz naozaj neviem. Suk. Je to suk? Prečo to vlastne, suk? Vlastne suk je sukin syn. Sukin syn. A prečo, čo je slovo suk? Neviem, vygooglím to. Počkej. Slovník Jules Sauba, treba otvoriť, to je ten... Ježiš, ty by si späť som tak rozumel, všetko tam dáva. Tak nie, nadarmo si vy rozumiete z môjho draho, vieš, my sme možno len paralelné. Vymeníme partnerstva. Ježiš, viem, vieš, že suk, to je tá tvrdá uzlina v dreve. To je keď sekáš, viem, čo to, čo si robila vlastne, keď si utiekla pred epidémiou, tak si tam určite rúbali drevo. Suky. A to drevo bolo plné sukov. Plné suk. Počúvaj, dobre, off topic. A čo je sukňa? Nemala by sa volať sukňa, šukňa? Tu teplo dala, by som si nanuk. Na sojový suk nanuk. A inak sa sranda, lebo slovník slovenského jazyka, starý, z rokov 59 až 68, tak je tu, že suk, tvrdá uzlina v dreve a tak ďalej. A hneď pod tým je, že šuk vyjadruje prudký, rýchly pohyb. No? A k tomu veta šuk. Keď rýchlo zješ... sojový suk nanuk. Ja, ty si prijedla, dobre, okej. Okay. Šuk, suk. Šuk, suk. Okej. Počkaj, ale toto, podľa mňa, toto ešte má nejaký potenciál, ešte také tie... Počkaj, my sme teraz ale vymysleli brutálnu vec. Ideme do Sedity zajtra. No, inak tam mám nejaké kontakty, myslím. A ja? Ja som im napísala, že by ma mali obdarovať a mi poslali milá rezy. Wow, ja toto inak nemôžem urobiť, lebo mne toto robia sami, že mi to posielajú. Aj mne, ja to vždycky, nechcem, ale milá rezy, ja vždycky som opísal, chcela. Že, ja im opísal, že akože, no me, počúva, ja som na mene napísal článok o marketingu. Ja kde, to posielam naspäť. Kde sa akože pozastavím nad tým, že keď robíš jedlo, prečo voláš foodblogerovi? Však
keď robíš jedlo, tak si zober fashion blogerku alebo travel blogera a že bude to zaujímavé, bude to aspoň také, že menej odrbné. A že naopak, že zasa keď si aj, že tenisky napríklad, vieš, tak ty napíš mne, že tenisky a môžeme dať takú, že fotku, že jak som si skoro zadrbal hamburgerom, vieš, tenisky. Vymýšľam si, to je jedno. Dobre, okej. Okay. Opustenie. Luk, môžeme sa niekedy o marketingu porozprávať, tiež sa tomu venujem. Toto, toto myslím, vystrihať. Že by to bolo akože dobre pre teba, keby sme sa tom porozprávali. Ja, hej, no, vlastne však. Vlastne, no. Teraz som s veľkým značkám spravila reklamu, že si to asi vyfakturujem. No, tak to nefunguje. O to sa tu snažíme. Ja viem, je mi to jasné. A my sme vlastne išli sem, išli s tvojim bicyklom do výťahu v tejto budove vlastne s tým, že omekáče sa by si pokecáme. Čo som neplánoval, ale akože pôjde. Akože... Víš čo, ale toto fakt nemôžem už hovoriť. Poď toto. Ja si myslím, že ľudia nemajú jesť McDonald's. My sme ten ostrov vo svete, kde proste ideš do nejakej markízy a tam ti vystrihnú, keď náhodou povieš nejaký náznak značky. Tak my sme toto ten ostrov slobody, kde vlastne si môžeme hodinu si tu proste opakovať, že McDonald's, Coca-Cola, Pepsi, Ježiš, Coca-Cola. Neviem čo. A no, ja vážne sa, ja prosto nie som teraz úplne relevantný respondent na normálný rozhovor. Kvôli ja, tomu, že dojčíš. Nie, vážne, ako okay. To je neovplyvniteľné, to je horšie ako PMS, to je prosto, čo sa týka chutí. Čo sa týka chutí, to okay. Je prosto, ja by som zožrala všetko a čím horšie, tým lepšie. Aj granadír? Nie, úplne všetko. Ale ukážeš ti ten svachu, vyzerá fakt dobre. Ok, fuj. No dobrá, a McDonald's. Počúvaj, ty keď si vlastne bola akože také akože prominentné dieťa známeho herca. To sú dve dozlišné veci, ale hovor ďalej. No nie, tak ako, no dobre, to je jedno. Tak ty si ako rýchlo vlastne potom ten mekač zažila, keď si bola malá? Vieš čo, no v Prahe. OK, na zobrali ma rodičia do Prahy na takú akože prehliadku Prahy. Na židovský cintorín a odtiaľ do mekača. Na Václavák, hej? Na Václavák a tam som mala cheeseburger, mám odtiaľ aj fotku. Ja som to tiež mal ako sviatočné jedlo, že sme v Prahe do mekača, ale myslím, že moja mama nemala peniaze na nič iné, že niečo klasické cheese, že tam tie vysoké. Nemyslím si, že je dobré McDonald's, akože, ale občas to prosto urobím. Akože, občas sa dostanem do takej vášne, že väčšina debat do McDonald's v tejto relácii je, že akože, akože nie je to úplne že najlepší hamburger, ale že proste ľudia to nejakým spôsobom... Nejde o to ani skôr mi ide akože o to meso a odkiaľ meso a v rámci klimatických zmien a uhlíkových stôp. Áno. A akože, lebo však zase čo na žemla s mesom, no tak či je to mekač, alebo či si to urobím doma, tak to je jedno, ide skôr o to, čo je za tým. No. Áno. Vieš, a taký greenwashing ako typu, že mekač je vlastne strašne eco-bio, neviem čo, hej, to je, tak sorry, to je bullshit, to ale zasa ono to je potom tak, že debaty väčšina, že vegani no, verujú z mesožrutí. No lenže potom vidíš McFlurry s lentilkami, vieš. Nie, ale chcel som ešte vlastne k tomuto dodať, že také tie debaty, že vegani verujú z mesožrutí, ale že presne, že potom si zoberieš, že napríklad nejaká vegánska, nejaká zložka potravy, alebo nejaké také tie avokáda, tieto proste proteínové nejaké šľaké zdroje, ako sa pestujú, koľko toho musia precestovať a tak ďalej, že je to také, no. Že... Vieš čo, teraz má napríklad IKEA guličky, budú mať vegetariánske. Napísali mi, že či ne, na to nedojde. Ja viem story. Aj mne a ja som úplne najviac šťastná. Vieš, ako sa inak tie guličky volajú? Neviem. Tak dobre, že som odmietol túto spoluprácu, tak poď do toho, ako sa budú volať. No, oni sa volajú normálne, všetky tie guličky sa nejak volajú. Máš tam myslieť, že Kutbular, ako sa číta Šedbular. Šedbular, no to viem, hej, ja som veľký fanúšik švédštiny. Jo? Je to svenska? Nej. Jore imitére svenska. Vrá. Jo, vrá. Je to len svenska. Jore imitére svenska. To je super. Te helvete, te fafare, ne fakte. To sú zvuky, keď ja mám strašne rád Modisona, keď pozerám jeho filmy, tak to oni tam všetci rozprávajú takto. To fare ne fikta fa flika. Flika. Tak. Jo, tak. A ešte jalské. Vešeget. Vešeget. OK. To je super. No. Toto, jo, ja, akože, ja som sa učila po švédsky. Fakt. No, wow. 2 roky. Ja som mal duolingo pokus so švédštinou, alebo s norštinou. So švédštinou. Wow. Viem to povedať. Toto ma to zaskočilo inak. Ut, dvu, tri, fíra, fem, sex, a potom ešte viem, že také časté slovo po švédsky je chyt. Helvete je peklo. To je všade, to je finština. Keď pozeraš fínsky seriál na Netflixe, tak to je vlastne, no ja že spím. Dve najzákladnejšie fínske nadávky sú helvete, akože peklo, a sátana. Čo vlastne znamená akože ja to viem, isté. Ja viem ešte povedať, že jevla bök, ale nebudem to prekladať. Jevla je škaredé slovo, že? Aj bök. A bök nie je až také. A ja neviem, či ja ti to poviem, čo to je. Vyjebaný buzerant?
Jevla, hej, Jevla, viem, že vlastne teraz hej, sa mi to spojilo. No, dobre. No, okej. Okay. Jelskere je milujem ťa. Jelskere, di. Jelskere. Milujem ťa. Ale dej, ale to, je, to D je zamlčané. Všetky filmy to je Jelskerej. Akože day, je tam day, ale že každý to plasie bez toho. Toto, čo sa zvrhlo. No skrátka, vegetariánske guličky. No. Na to sa veľmi teším, lebo ja sa naozaj snažím jesť malo mesa a ja potrebujem jesť šedulár. Milujem, akože a ja. Inak, no a keď bola taká, teraz budeme taký strašne marketingový, keď bola tá kauza, že vlastne šedulár sú nejaké konské meso, tak akože som sa hovoril, že no a, že ty, akože však v salámoch je bežne proste konské meso. Ako zaskočilo ma to. No je to také. Jak koník. No takže, vieš, že raz keď si mesožravec, tak no. Naozaj je to proste, že chutí, nechutí, že proste sliepka nemôže za to, že je škareda, chápeš? Že nikdy vieš, ale ja by som napríklad v živote nezjedla zajaca, alebo divinu. Mal som frajerku, ktorá ani mala... Ani Daniela, ktorá mala, okay. Mal som frajerku, ktorá mala zajaca ako domáce zvieratko a zároveň... A v tej istej rodine zároveň no, si občas urobili zajaca. To je pekne absurdné. To bol asi králik. Dobre, z jedného jazvečíka. Tak, ježiš, nie, ježiš, to by si mi zlomila srdce. Toto som presne ten pokrytec, že jazvečík, to je proste... Nie, toto vlastne ani šedulár s koníkou. Ale to sa teším, že budú proste vegetariánske, to ma baví. Že určite nebudú s koníkou. Že budú z toho, čo koníky papajú. Budú z vegetariánskeho koníka. Do týchto vegetariánskych šedulár melieme trávičku. Ale to bolo len v Polsku, nie? Aby ich mohli papať naše mesové šedulár. Šedulár. Inak čo je také švédske? Švedi vlastne, oni majú takú srandu, že tam je teraz taký ten rozmach škandinávskej kuchyne, ale vlastne, že pôvodne tá kuchyňa nie je akože až taká úplne, že... Vieš, ja som bola vo Švedsku niekoľkokrát a nezažila som tú akože klasickú švedskú kuchyňu. Oni sú strašne polotovaroví. Mhm. Oni majú... Niečo ako Briti, nie? Je to veľmi podobné ako no. Briti, že tu majú dosť Briti a že vlastne... Čo na mňa tak zapôsobilo silno, bolo, že pijú strašne veľa kávy. Aha. Si robia taký, že filter a to som zažila v dvoch rodinách vlastne, a že celý deň to vlastne popíjajú. Uh-huh. Non-stop. Potom oni nemajú také, že by mali obed, že oni majú na obed takú blbosť, nejaký hot dog alebo také niečo. Uh-huh. A na večeru majú takú akože veľkú večeru a naozaj, že pekne stolujú, že to majú už pekné. Aj. A čo sa mi hrozne vždy páčilo, že majú takéto orezávatko na sír, že si sír nekrajajú, ale tak si ho zošupávajú. Áno. To je to, čo my používame inak na uhorky, na šúpanie uhoriek. Taká tá... Škrábka taká, no. Škrábka, presne. Ale toto je taká, tú... že vyzerá jak na naberanie torty a zároveň je to škrábka. Áno, áno, to je, no. Presne, to je to, čo si človek kúpi v IKEA a tým sa krásne dajú uhorky šupať. Aha, tak to neviem, lebo ja viem, že je to na sír. Aha, ale to sa mi hrozne páči, že oni takto ten sír. A tiež majú taký, akože nemajú úplne dobrý chlieb a tak. A slané pelendreky. No, no, presne. A ešte čo sa, na čo si spomeneme z IKEA? Hej, no, ja to mám ako zo Švédska. Mm-hmm. Ešte som sa vo Švédsku naučila fajčiť cigarety, keď som tam bola. Hej, lebo som sa tak strašne nudila, že som pozorovala tú pani, u ktorej som bývala, jak fajčí. A... Ty som bola že na dlhšie, na nejakom takom akože pobyte? Asi mesiac, hej. Á, okej, okej, okej. Áno, no, bola som tam mesiac. Ty by si mohla inak to totálne dať domena Tormová, takéto prečiartnuté O. A keď vlastne PC Torma, nie? Torma, no. To je vlastne po maďarský chren? Áno. Dobre si pamätám. Ty by si vlastne ja som prešla z toho, že mám vlka, som prešla na to, že mám chren, starého chrena. OK. Vieš, že T, prečaknuté O, R, M a to Ačko s tou guličkou na onom. Vieš, čo by ja vám bola tortová? Okay. Čo je ako, že vyšší level koláčovej, vieš? Ty si vlastne koláčová. Prečo si koláčová? Lebo keď som bola zamilovaná do svojho ex-exa, uh-huh. Tak som stále do kolečka piekla jeden koláč, taký, lebo ja akože nemám veľmi vzťah k pečeniu, to je pre mňa malo kreatívne, len taký koláč piecť. Uh-huh. Varenie je lepšie, lebo tam tak robíš veci okolo toho. A stále som ho piekla, až mi začal ma volať, že koláčik, okay, okay. Koláčová a ja ho volám, som ho volala koláč a doteraz sa oslovujeme, že kol. A vtedy okay. Som si založila značku koláča a už mi to vlastne lebo to by si mohla rozšíriť kľudne toto, akože pôsobisko, vieš. Ja si teraz ťukám do mobilu kvôli tomu, že vlastne, pardon, ježiš, sorry. Alebo si mi chcel pustiť hudbu, hey, Joy švédskú Division. Hymnu. Joy Division z mojej storky, ale mám tu totiž storku, kde som ľudí vyzval, aby ti kradli otázky, že ako si naučila deti jesť zeleninu. Vlastne vôbec sme tu akože neriešili zatiaľ varenie pre deti. No, čo ja viem, ja milujem zeleninu fatálne a milujem šaláty. Vlastne polievky šaláty by som dokázala jesť. Čiže išla si na to tak, že surová čerstva je lepšie než varená. Alebo to je presne môj diel z detstva. Že surová mrkva, hocikedy, varená mrkva, not that much. A akože, hej, viac menej tak, ale my máme vždy strašne veľa zeleniny a takej sa snažím mať fajnej, akože
nejakej farmárskej z bedničiek, alebo potom od niekoho, kde sa to tak... Keď ste boli tam na úteku pred pandémiou, tak tam ste si pestovali niečo? Či to bolo len taká tá liptovská... Šíšky. Á, okej. To sme ich fajčili. Nie. Nie. Inak toto napríklad je taký humor, že ktorý viem toto úplne len teoreticky, vieš? Ja to nedám do titulky, neboj sa. Outdoorové, of course. Ale to celé, čo viem, že viem, že toto ľudia sa rozprávajú, ja som to v živote nepožila, vieš, napríklad. Akože teraz na rozdiel marihuane. Trubana, alebo tak. No, hej. Ja tak, to sa tu mali vlastne v podcaste. Ja aj diplomovku som sama napísala. Ja som mohla ísť kľudne do politiky. Ja som si dneska uvedomil, že moje obidve diplomovky sú vlastne audiovizuálne diela, čiže vlastne každý mi uverí, že sú moje. Navyše v nich vystupujem a sú strašne zlé, čiže akože to by ja človek... Presne, ja mám tak zlú diplomovku, že to nikto neuverí, že som pajcla. To je dôkaz. Ale ja si zase nepoužívam titul, lebo... Oni srandujú. No, okay. Nič sme si tam nepestovali. Títo gazdovia nám nosili, lebo oni nosia tam v tej lokalite, takže sa to dalo a jedlo, alebo som išla do Mikuláša Liptovského na nákup, do Lidlu. No vieš, v korone sa naučí, že Lidl je nové jeme. Hlavne na Liptove. Teda. Na Liptove. Lidl je nové jeme, je super. Takže... Toto je dobrá titulka, Lidl je nové jeme. Zvládime titulku s dvomi značkami? Lebo to je také tajomstvo, vieš, čo si každý pustí, že potom akože bude nasratý, lebo už to počúva hodinu a neviem koľko. Nemusím to samozrejme vážne. No, si fanúšik letných grilovačiek a pekačiek? Och, no a Peco ma práve volá, že dievča moje špekačkové. Okay. Lebo síce akože milujem špekačky. Že toto je to, že ak meso, tak to je, že vývar, milujem polievka a potom akože čo nepohrdnem je špekačka. Na špekačke niečo také zvláštne, že keď sa na tým tak zamyslíš, tak si tak predstavíš, že... Že dobré okorenená múka. Nie, akože, no bejvávalo. Nie, ale už sú teraz také teraz, akože dobré špekačky. Inak v Lidli majú brutálne špekačky. Tak sa na tým zamyslíš, že vlastne, že prečo je špekačka iná než párok, a, lebo to není iba o tom, že je väčšia a taká tučnejšia, a tam ide niečo iné asi. Nie, je vždycky zo špekačky... Viac masti tam je, nie? Alebo nie... Je tam viac masti, ale aj taký kolagén tam ako keby viac je prítomný. Taký ohybnejší potom. No áno, ale vieš, vlasy že výborné. Keď si opečeš ten špekaček nad tým ohňom, tak on je taký lepkavý potom viac. Lebo ten párok je taký... Ja si myslím, že tam hlavne ide o to, že si to opečieš nad tým ohňom. Presne, lebo odhalíš sa na tom, že keď si opečieš párok nad ohňom, tak ten párok ti prihodí, lebo tam je málo masti. Tam je viac tých... A tam ešte ten efekt, že si odkvapkávaš tú masť na chlebík. Tak. A to teda sú ľudia, ktorí to nerobia, chápeš? Ne. Že oni si proste to nechajú kvapkať do ohňa a potom si dajú špekačik na totálne suchý, nezaujímavý, nudný chlieb, Boni ktorý proste nie je čierny od spečenej masti. Ale ešte keď si ho položíš tak, že na kameň, než na tanierik. Že ešte ti chytí takú krustičku, takú topinočku. Bože. Slovanské topinky. Ježiš, špekačky, to je veľké. O týždeň som na chalube konečne, toto si tam hneď bachneme prvý večer. Takže špekačky určite. Aj k prívarkom vždy, keď ostanú, vieš, z opekania, tak potom práve zemiaky nakyslo, k tomu špekačik, to je. Kde si môžem prečítať, prečo je väčšina sladkostí škodlivá? Glufrukt sirup. Glukozový fruktozový sirup. Niečo. No neviem, tak asi na ale internete. Neviem, ale akože, no prečo je sladkosti sú škodlivé, nejakom... lebo obsahujú cukor, nie? Však akože, či? Hej, asi. No je sladkosti je... sú shit. Moje deti napríklad nejedia sladkosti. Fakt? Mm. Takže si biomatka. Som biomatka. Každý inteligentný človek je vlastne čo najviac áno, bio. Áno. No, keď si môžeš vybrať, či chceš biozeleninu alebo zeleninu, ktorá cestovala pol roka. A ty si potom dáš... som zo Španielska, jak ty. Áno. Namočená v čaji za automatu granulovanom. Kávovo v čaji. Čiže nedávaš deťom sladkosti a potom si večer dáš 5 nanúkov no. A sojový suk. A oni už povedali, že ty si dáš sojový suk. Ja si dám sojový suk. Oni už povedali moje deti, že oni chcú kojiť, aby mohli jesť sladkosti vlastne. Ale im to nechutí. Vieš, oni povedia, že je to sladké zamienka. Ako včeli na ríť. Okay, čiže... To im to nechutí. Tým, čiže že vlastne na... Alanko môže na nuky, ale iba cez mamičku. Tak. Okay. To znie tiež výborné. To je strašné. Či je ešte aktívna na Kipci? To je asi Kyberia? To je Kyberia? Hej. To sa tu ináš preberali teraz niekým, tuším. Fakt? No? Ale ja už som bola veľa ciferná. Čo? Tam si bol plnohodnotný, keď si bol malociferný. Ty si tie, počkaj, čo malociferný? Tam si mal takéto ID číslo, nie? Je tak, že čím menšie číslo, tak tým si vlastne väčší insider kule. A tento. Ale mám odtiaľ, akože nie som tam ako aktívna, ani už asi neviem heslo, ale mám odtiaľ veľmi veľa kamarátov dodnes. My sme nemali doma internet, takže ja som tieto časy som... Internet. Mali sme doma internet, ale taký, že si musela vytočiť telefónom. Áno, sa pripojiť. Takže my sme ho používali tak, že sme si stiahli maily a odoslali. Aha.
Offline v T602? Inak T602, hej, som ovládal. Ako sa to volalo, na čom sa učilo programovať také Didactic prvé? M. Didactic Gamma, Didactic M, potom bol Commodore 64. Áno, ešte bol Pascal. PMD. Pascal bol jazyk programovací. Pascal bol jazyk? Hej, programovací ja jazyk. Neviem, no. A čo, tá Kyber ešte funguje, keď sa pýta niekto, asi či stáva tým? Fakt? Aha. Wow. Okay. Kyber, ak by ste nevedeli, to bol prvý Facebook. To bol prvý Facebook, lomeno vlastne všetky stránky, lebo však tam boli akože články, blogy. No, výborné ináč. Komunita, nejaké tie chaty, tie chatroomy, kde vlastne akože... Hejterovalo sa tam už. Keď si sa večer s niekým dorozprával, tak potom na druhý deň si musela klikať, že od stránku, ešte od stránku, ešte od stránku, a tam bol záver tej debaty, lebo medzi tým to objavili tí noční ľudia, čo pokračovali v tej debate. A také vlákna šialené. Presne. A strašne malo vlastne taký HTML design. Jarovia a Filipovia, čo vlastne vysedávali potom po nociach pri internetoch. Jaj, to boli časy. Jaro Filip bol pán, on bol vlastne prvý influencer. Či ho neporazilo vlastne z toho, že ti dal nejakú diskusiu, nie? Podľa mňa skôr cigaret. Raz som bol na koncerte Richarda Millera, kde vlastne bolo, to bolo ešte v 90 rokoch, kde vlastne uprostred koncertu nasledoval taký unplugged set, že iba tuším, že gitara a Richard Miller, a bolo to len preto, aby Jaro Filip mohol si zapaliť. Bolo to krásne. Že Dorotka to má tak isto, nie? Že ona je furt s cigaretou. Asi, hej. No my abstinujúci fajčiari to všímame. Ja, kedy si prestala fajčiť? No, tak keď som tak išla tehotnieť. Ja s deckami. No. Ja som teraz, a už nemôžem začať, teraz lebo mať 10 rokov v, blbosť, na jeseň. Že, jaká hej? Blbosť. Hej. A ti si to mala tak, že si zrazu cítila chute viac? Ježišmária. A hlavne mi to akože smrdelo. Ale napriek celé mi to príde, že super, že nefajčiť, ale keď vidím človeka, ak fajčí, tak mi vybehne slinka. Jo. To je neuveriteľné, že tie abstiaky tam máš asi navždy. No. Je to ešte na to, že varíš prevažne štýlom, čo chladnička dala, alebo varíš presne podľa receptov? To ja asi... nie, vôbec podľa receptov. No, to asi ľahké. No, ale robím si týždenný jedálniček a podľa toho nakupujem. Ne, fakt? A no, máte nástenku doma? To mám jak v peliškoch zase. Máte ale... doma nástenku? Nemáme nástenku, ja mám v mobile svoju nástenku, a potom aby ste si so mňa nerobili srandu. Peco aj tak urobí kuže. Vieš čo, Peco, akože je super spolu kuchyniar. No, okej, okay. Vyzerá na to. Áno, áno. A ešte musíme ešte dať tému, že bratislavské podniky. Aké máš rada? Takže, včera som sa práve hystericky rozplakala, srdce rvúco, lebo končí Žufania. Nie. Áno, a sa sťahujú do Rače. Takže čo? Môj hud prosto utrpí stratou tohto bystra. Však oni sa mali sťahovať o dom vedľa. A... Áno, ale tam proste narazili na veľa idiotov a hejterov a tak. Takže wow. Môj obľúbený podnik bol bystro Žufania. A tak samozrejme bude vračiť, no len to už to tam nebudem mať tak blízko. Vieš čo, ale zase na druhej strane, tam sú už teraz minimálne tri podniky, kvôli ktorým sa môže oplatí ísť do Rače. Ale ja tam nie som. No hej, no. Ja viem, tam je tá nejaká talianska niečo, čo dve si nám hovoril. Dve talianské, Conforchetta a Don Saro, sicílska dokonca. A tak to neviem, to vy ste sa niečo rozprávali. A ešte dokonca na konci Rači Petri Raničina má brutálne bistro, o ktorom už v tejto relácii už hovoril, že ak budú mať druhú pobočku v Petržalke, stále nemajú. No ja stále tak dúfam, že keď dostávajú Nivy, lebo ja som tam z tej oblasti, že aj proste tú Cvernovku, že sa tam objaví niečo, čo bude moje obľúbené, lebo ja, to bol môj splnený sen mať bistro v okolí. A mám strašne rada napríklad aj práve Vieme v Panoráme, mám rada také ten lahôdkový pultík. Áno, áno. Čo považujem za také akože kvázi bistro, že keď idem na nákup, tak vždy si tam kúpim buď koláč, alebo pagáč, alebo ja chlebík. Ježe to je ochutná, s nátierkou. Nie, nie, nie. A teraz tam spravili dokonca v Panoráme Vieme aj normálne tam varia. Áno. Takú žračovničku si tam urobili. Na námestí je už doma regulárne bistro, že Vieme sa, že si môže obrovať menu a aj raňajky a takéto veci. No, takže to je super. No a moja obľúbená reštaurácia je Jasmín. Na Židovskej. A akože celý ten čas, alebo iba ten nový? Tento, lebo však to je strašne áno, stará reštika. Áno, ale je to akože tiež také refreshnuté a hlavne tam to není taká tá práve umami čina úplne, že tam áno, myslím taký... si, že sa vzdali týchto šialených glutamanov a tak. Hej, je to občas soplavé, ako má byť. Hej. Ale to my milujeme a tam majú práve také akože... My sme veľmi intenzívne podporovali počas korony. OK. My sme vlastne sa spolu boli u Taliana, ale to asi bolo hlavne preto, že Gabulka vtedy tuším, že bezlobkovú pizzu potrebovala a tam majú bezlobkovú pizzu. Ale akože neviem, prečo sme tam boli, ale my tam občas zajdeme. My tam chodívame, no, tiež. A na tej terase sa mi veľmi páči Elenovi, lebo sleduje auta električky a hlavne sa mi to strašne páči u Taliana, že majiteľ reštaurácie tam varí, robí pizzu a je celý taký ako do toho zainteresovaný, že to nie je majiteľ v zmysle, že vy tu mákajte, ja sa budem pozerať, ale že
To je také talianske, také domáce. To inak potom v to Don Saro musíš potom vyskúšať. Máme tam už aj pizzu, je to taký, v lete tam je dokonca teraska, že to nie je iba taký ten, taká tá pivnička. Potom by ešte rada som chodila do, kým nezmenili jedálny lístok a nevyškrtili odtiaľ všetko, čo som mala rada, na Laurinskej, teda ja to nikdy neviem, to je Urban. Na Laurinskej je Urban House. No, teraz, house. House. No a tam som vždy strašne rada tak v lete sedela na, raňajkách. A, okay. A som sa cítila v Karlových Varoch prosto, že tam chodia tí ľudia, takže to asi kvôli aj tej atmosfére. Mm-hmm. A potom mám strašne rada Viechy, malých vinárov. Vinárov, hej, tie sú super. No. Škoda, že tam neobmenia až tak často. My máme pri našom baraku. Ja viem, na Radlínskeho tam, hej. A už sme... Ježiš, teraz to... My sme tam na Košicku chodili, ale to som ešte pila, už nepiem ani. No ja som si teraz predstavil tú vetu, ktorú som išiel práve povedať, že už sme tam vyskúšali všetky červené a teraz by sme chceli akože obmeniť, ale znie to príšerne tá veta. Nie, ale tam mali aj také, aj tiež tam mali také bruskety, tam mali hej, oni veľmi tie, dobré. Oni robia také tie, hej, tie bruskety presne s hruškou a s niečím takým. Áno, a majú strašne dobré paštety. Áno, áno, veľká pravda. Takže toto a hneď vedľa vlastne na Košickej Fertucha. Tam robia také klasické koláče úplne babičkovské. A to vlastne moje sesternice z druhého kolena. Fakt? A oni majú vlastne po babičke recepty. Ježiš. Takže to sú no, také... Inak ju sem potom cestil, aby som sa nejak nakontaktoval, lebo tiež do podcastu. Áno, oni sú super. Takže Fertucha je moja raňajkáreň dojčiaca. A ešte vieš, ešte pri tých, že kombinácia víno a pašty, tak k Brunovi chodíš niekedy? Nechodím, ale ja už nepiem. Ja, okej, kvôli tomuto. Alebo to je tiež taký úplne, že... Púšne dievče na nanúkoch. Na nanúkoch, hej. Sojové suky vlastne jem ja. Suky. Zase nepoužijem tento vtip. Sojového suka. Suku. No, do keľu. Takže čo sú ešte bratislavské? No, toto sú také moje obľúbené. No, tak toto je zvuk teraz, že krčím celý môj zvyšný zoznam. Ja si vyberiem nejakú vlastne... ešte poslednú otázku. Aha, dobre, tak si taký to zase rozbalím. Lebo bohužiaľ, už teda musíme skončiť. Ja musím ísť, lebo Peco už musí zase do roboty. Hej, no. Požre štyky. Raz sme boli v... Mal som tam kategóriu, že ty vlastne si bola akože vlastne taká tá, že slávna herečka aj si dostala Česko leva, nie? Bola som nominovaná. Bola som nominovaná. Za inak výborný film Pouta. Áno, ďakujem. Tak v rámci tohto som rozmýšľal ešte, že porovnáme Prahu a Bratislavu. Tam si študovala vlastne na DAMU, že? Hej, a tam som študovala aj na DAMU, ale iba chvíľu, ale tam som nechodila do reštík, lebo... Že študovala si na DAMU. Na DAMU som študovala, nepodarilo sa to. No. Preto učím ľudí švédske nadávky. A tam som nechodila do reštaurácií, lebo som bola študentka. Uh-huh. Ani no, teraz potom... nevždy sa dá ísť do reštaurácií. Dobre, ale potom keď si bola nominovaná na Českého leva... A čo tak si myslíš, tam... za to zostávajú peniaze, alebo čo? No nie, nie tak to ale... som tam nežila, to som tam bola iba natočiť. No dobré, ale tak to som jedla z keťasu. Mala si tam nejaké rauty určite a... Z cateringu iba. Z cateringu, okej. Okay. No, počas nakrúcenia, áno. A to sa práve točilo, že? Uh-huh. Aj v Prahe, aj v Ostrave. A mali ste catering taký dobový, že 80 roky, že treska a také vlasky šala? Že by sme sa zase vrátili k privárkom a tak. Vieš inak, čo? No vlastne, rôzne veci. Tam pozrite si film Pouta, je na Netflixe. Dneska som to kontroloval. Na Netflixe je sú na Netflixe. Pouta? Uh-huh. Neblázni. Takže ja my si ho pozrieme podľa mňa s Jankou. Ja som to práve minule púšťala trailer a záverečnú scénu svojim dcerám 7-ročným. Mm-hmm. Lebo mal prísť Ondřej Malý k nám na návštevu, tak som chcela ukázať, že kto to je, tak sa ho tak báli potom chudiny. Ježiš, no to by to inak, hej. Ako sa volá tá reštika v Petržalke, tam pri bývalej Pluske? Taká Fuzu, či čo to Fuzo. Je? Fuzo, no. Tak tam sme raz boli. No. Že pož reštika, že sme to išli vyskúšať, nechali sme tam strašný majland. Strašne to bolo draj, skoro som sa po. Kedy to bolo? Pred dvoma rokmi asi. No, tak to tam ešte robil Michal Konrad. A stalo to za to. Hej, no. Napriek tomu, že to bolo drahé. Oni teraz inak menia koncept, som počul. Aha, to neviem. Že nejaké zmeny tam sú. Jednak teda, že Michal Konrad odtiaľ odišiel, teda akože oni samozrejme pokračovali ďalej, ale že idú teraz niečo refreshnúť. Lebo im vlastne patrí tým istým majiteľom Jasaj a to tým, že je v meste, tak z toho sa stal taký, vieš, taký ktoré ten... Ktoré je Jasaj? Na hviezdku, rúžový neon. Oh, také pekné, taký krásny interiér majú. Áno, majú. Ježiš, to vyzerá výborné. Geniálne, všetku chára. Tomášali no, sa ho. Aj rameny máme radi a takéto. Áno. Ale rameny, teda ja chodím na rameny za roh do Kazu. To je to vedľa British Council? Áno. Vieš, že tam nás to bolo tak ťažko trošku. Fakt? Ale možno sme to ale nevíme. Akože ja to... Ale už neviem ja tieto mesové veci. Mňa toto presne na tom strašne bavilo, že oni tam robia také tie ťažké, spresolené japonské to rameny. To bol too much pre mňa. OK. Tak potom Jasa je vlastne za rohom a tam akože robia aj rameny, ale také akože zjemnené. Ale oni tam robia skvelé sushi a také tie... Je tam sušef, je Samírko, úplne že môj najobľúbenejší Instagramový človek.
akože sú ľudia, ktorí akože majú výhrady k niektorým jeho veciam, ale ne super. Ježiš, všetci ľudia majú výhrady. No to pochopíš, pochopíš. Sukom. Áno, hej. Sú takí ľudia, aj precitliveli. Prosím ťa, nazvi tento diel sojový suk. Sojový suk, dáme ho do názvu. Ja to vždy robím tak, že vždy Matej pošle surovinu, ten nahratu, a ja to potom hodinu počúvam a potom ja sa vždy sa nesústredím alebo sa začnem sám baviť na týchto akože debatách a potom zabudám, že vlastne ja mám dávať pozor, kedy sa povie niečo, čo znie super v krátkej vete, ktorá sa dá použiť na titulku. Ale tak toto... Myslela som si, že v tom bude nejaký systém, lebo sú tak absurdné tie titulky, že áno. Hej, ale tak nedám ti Lužinovskú, to sme sa už dohodli, že, že stačí, že si iné búvary o tebe, ona vymýšľa o titulky, tak my dáme niečo so svojím sukom. Hej, hej. No dobre, no tak no, pustím ťa k tomu dieťaťu, ktoré teraz hľaduje a potrebuje... Vôbec, že ono už je normálne. Potrebuje tekutý nanúk, hej. Veľmi pekne ti ďakujem, však my teda si zasa pokecáme na nejakým dobrým jedlom, verím, že čoskoro. No na Morkadelu prídeš. No na Morkadelu prídem, ok, čiže dobre, čiže aj teraz môžete, vlastne vec, víkend. Na ktorú sa môžete tešiť, my ideme v pondelok preč. Čak, ale teraz sobotu. Ja viem, že sobotu, ale že už ako keby, už tam sa dejú nejaké veci, ale dohodíme sa. Lebo by ste nemuseli váriť. No, ale vlastne s tebou by som bola dnes tvojou ženou zajtra s obidvoma v sobotu, že mi to tak sedí do konca. Dohodím to s mojou ženou, prosím ťa. Dobre. Musíme sa o tomto baviť teraz na mikrofón. Skúsi to predať na niečom inom ako na tej Morkadele a my to teraz ukončíme. Taký úplne, že... šalát ja nespravím. Dobre, toto potrebuje radikálny rez. Ja som Čoe a toto bol podcast. Podcast vychádza každú stredu a ty sa nezabudni prihlásiť na jeho odber na Spotify alebo v apkách Apple a Google Podcasty. Ak by si mal akékoľvek návrhy alebo pripomienky k podcastu, napíš mi na môj Instagram Čo je Bratislava alebo na adresu podcasty@refresher.sk. Ak máte radi náš podcast, baví vás to, čo robíme a tešíte sa na každú stredu na novú epizódu podcastu o jedle, príbehoch a emóciách, existuje spôsob, ako nás môžete podporiť a ešte tým aj získať. Na refresher.sk/plus použite promokód podcast, všetko veľké. A okrem toho, že získate prístup k prémiovému obsahu na Refreshery, prvý mesiac predplatného získate za polovičnú cenu a vaše predplatné pomôže podcastu, aby sme pre vás mohli vyrábať ďalšie naložené časti.